my každoročne alebo každým týmto stretnutím máme nejakú neočakávanú udalosť a tou dnešnou je práve tá, že štvrtý host sa ešte nedostavil v raje nad Humenným, tak asi letecky sa k nám pripojí, tak budeme na neho čakať, ale dovtedy tu budeme mať ďalších troch hostí. Ja som veľmi rád, že tými dnešnými štyrmi hostiami už budeme poznať mená 32 inšpiratívnych Humenčanov, čiže ak sa vás niekto niekde spýta na dovolenke alebo niekde mimo mesta, že či poznáte nejakého inšpiratívneho Humenčana, tak máte už 32 vynikajúcich, skvelých a fantastických typov a môžete naozaj povedať kohokoľvek. Minule sme tu mali mnoho hostí, hlavne z oblasti kultúry, módy. Dnes tu budeme mať opäť zaujímavú zmes a to budete vlastne vidieť aj sami. Ako som už spomínal, dnes sa predstavia štyria hostia, tak ako tomu býva už zvykom. Prvým bude Juraj Nosko, ďalší Martin Bercel, tretia bude pani Eva Juskaničová a ďalší pán Peter Balint. Tak ja vás srdečne vítam a pozývam na pódium prvého hostia, pána Juraja Noska. Pán Juraj Nosko je predseda občianskeho združenia Humenský Gaštán a je to užitočný ako dôchodca, nielen pre rodinu, ale aj pre širšie okolie. Vítam vás. Ďakujem pekne. Pán Nosko, povedzte nám, kto vlastne ste? Okrem toho, čo som už spomínal. Áno, tak príjemný dobrý večer, alebo podvečer. Tak kto som? Som, asi keď sa takto pozriem, tu na dookola, jeden z najstarších tu prítomných, hej. No a som Humenčan, teda ako občan Humeného, ale nepochádzam z Humeného ani z východného Slovenska, ale nejak spomedzia, medzi východom a stredom Slovenska. Ja tak s nadhľadom hovorím, že som spod Kráľovej hole, z Horného Gemera, pochádzam spod Muráňa. No a v Humennom som sa ocitol úplne náhodou a zase to poviem tak, ako si, ako to bolo, že vedel som, že Humenné na mape je po skončení vysokej školy, aj že kde je, hej? Ale nikdy po štátniciach som neveril, že za 2 alebo 3 týždne sa ocitnem Humenom a bude so mňa celoživotný Humenčan. Takže som už Humenčan. Dostal som sa, zase to tak poviem, ako to bolo, že dovezli ma na 603 a nevyviezli ma za žiadne okolnosti, aj keď ma chceli v podstate za nejakých pár rokov v období budovania rozvinutého socializmu dostať aj niekde mimo Humenného. Ale našťastie nie a cítim sa tu veľmi dobre, ako doma. Mám už teda vychovali sme spolu s manželkou 2 Humenčanky, no a máme spolu aj tu Humenom 2 teda vnúčikov, tiež sú Humenčania. Takže pochádzam zo stredného Slovenska a som Humenčan. Čo by ste chceli ďalej vedieť o mne? Nejak to blbne, čo? Ja by som možno chcel... Požičam ti môj. Nie, aby som možno chcel vedieť, že prečo mi plbne mikrofón, ale to vy asi nepoviete. A chcem sa opýtať, že ako ste sa vlastne dostali do tohto mesta Humenné? Čo vás k tomu viedlo? A ako to, že ste sa takto ocitli v meste? Tak skončil som na technike dosť zaujímavú kombináciu. Študijný odbor, zemné stroje, manipulačné zariadenia, dozery a tak ďalej. A v Humennom v rámci Československa bola vybudovaná jedna z najmodernejších tehelní v tom čase, neviem, mnohí si ju možno pamätáte. Hej. Po druhej svetovej vojne jediný priemysel, ktorý bol v Humennom, bola stará tehelňa. A socializmus sa postaral, že vtedy v rozvoji bolo treba strašne veľa proste vyprodukovať stavebných hmôt, takže
tri v Československu boli vybudované nové tehelne, no a mňa nahovorili v Košiciach, že takého špecialistu, ako som skončil vtedy vysokú školu, by potrebovali do tohoto závodu, a tak som sa tu ocitol ako napred majster surovej výroby, potom vedúci prevádzka, nakoniec som sa stal aj jeden z najmladších riaditeľov vtedy v okrese a stal som sa riaditeľom tohto závodu. Dneska, keď by ste išli z Humenného po Mierovej ulici, tak ešte administratívna budova tej fabriky stojí, to je za čerpacou stanicou Shell. No takže takto som sa dostal do Humenného, no a keď ešte som pri slove, takže celý život v podstate som pôsobil v oblasti priemyslu, následne som sa dostal do okresného priemyselného podniku, neviem, tu je pán Terek, môj bývalý spolupracovník, som ho tu niekde zažil, to bol podnik, ktorý bol jeden z najlepších podnikov v tom čase v okrese. Ja som tam konkrétne tiež postupne išiel na funkciách cez vrchného majstra, som sa stal šéfom kovozávodu, to bol jeden z najväčších závodov v rámci tohto podniku. A odtiaľ som pôsobil, alebo teda išiel budovať nový závod Chirany v rámci koncernového podniku Stará Tura, a ten by ste si už možná mnohí vedeli aj na ten závod ako spomenúť. V tom období to bola dosť, by som povedal, aspoň pre mňa veľká výzva, pretože podobná výroba v rámci Humenného nebola, tak myslím, ako tam sa snúbil elektrotechnický priemysel s perfektnou strojarinou a tak ďalej. Viete, že do nemocníc, čo sme proste vyrábali, tak to boli všetko perfektné prístroje, a v tom čase v rámci Rady vzájomnej hospodárskej pomoci Chirana ako výrobno-hospodárska jednotka patrila medzi špičky v rámci RVHP, takže sme boli vypredaní proste v rámci socialistického tábora, ale z Humenného už v tom čase sme exportovali do niekoľko desiatok štátov výroby zdravotníckej techniky. Môžem smelo povedať, že od juhovýchodnej Ázii cez Strednú Áziu, Severnú Afriku, Európu, Južnú Ameriku sme z Humenného skutočne vyvážali perfektné zdravotnícke prístroje. Škoda, že to tak dopadlo, ako to dopadlo. Takže snáď toľko. No a ešte už keď hovorím o tom priemysle a tak ďalej, tak po revolúcii som v podstate takisto pôsobil v biznise a mal som svoju súkromnú firmu Obalex SK, kde sme vyrábali v podstate obaly. Toho času už som dôchodca, takže mám sa dobre. Chcelo sa vám vôbec ísť do toho Humenného, keď ste prišli potom z toho Stredného Slovenska? No tak ja som neprišiel tak zo Stredného Slovenska, ako by som povedal, že z Košic, pretože som v Košice absolvoval 4 roky priemyslovky, 5 rokov vysokej školy, takže 9 rokov som bol de facto Košičanom. No a po absolvovaní vysokej školy proste sme mali rozlet. Vtedy bol o nás záujem, skutočne. Ja myslím, že absolventi vtedajšej vysokej školy technickej z Košic boli na úrovni, alebo boli sme teda na úrovni, a môžem povedať, že sa to aj potvrdilo, pretože celá rada spolužiakov, to sme boli námestníci riaditeľa podnikov, a keď sme hodnotili proste, alebo stretli sme sa pred, neviem, 4 rokmi, kde sme mali také väčšie stretnutie, tak tiež sme nejak tak úplne, by som povedal, hodnotili to obdobie, že sme boli kapitáni východoslovenského priemyslu. Skutočne nebolo jednej väčšej firmy v rámci východného Slovenska, ale nie len v rámci východného Slovenska, kde by sme ako absolventi tejto technickej univerzity, terajšej technickej univerzity, vtedy sa to volala Vysoká škola technická, a konkrétne strojníckej fakulty, skutočne nepôsobili to. Či to zoberieme od Vyhorlatu z Medzilaboriec, cez Snínsky Vyhorlat, Chemlon, ale i v stavebných firmách a ďalej, ja neviem, Bardejove,
závodoch ťažkého strojárstva, východoslovenské strojárne Košice, VŽK Košice a tak ďalej. Tie podniky zrejme už dneska nepoznáte, alebo už nie sú, hej, v tej konštelácii, ako to niekedy bolo, ale v podstate my absolventi sme, ja myslím, že mali široké a dobré uplatnenie. Vy ste v mladosti robili viacero projektov, aj s rodinou. Popíšte, čo ste všetko robili pre mladých ľudí. Ako to myslíte, že v mladosti? Tak ja v mladosti pre mladých ľudí. No ja si na svoju mladosť spomínam, a keď ste ma tu pozvali, tak nejaká taká asociácia ma hneď napadla, že počas štúdia na vysokej škole som sa podielal na proste vytváraní vtedy mládežnického hnutia a zakladali sme mládežnickú organizáciu čiste ríze na vysokých školách a volala sa Zväz vysokoškolákov Slovenska. Možno v histórii by ste sa o nej mnoho dočítali. Hej. Ono, ja vždy hovorím, že mládež proste je na to, aby hýbala tou spoločnosťou. Svojím spôsobom, tak keď spomeniem, že moji otcovia svojho času budovali, ja neviem, trať mládeže z Hronskej Dubravy do Banskej Štiavnice, myslím, že to bolo, alebo prieradu mládeže, čiže hýbali spoločnosťou. My sme zase budovali medzinárodné brigádnické tábory, trebárs, hej, počas mojho štúdia na vysokej škole a tak ďalej. No, neviem, či sa vy teraz všetko zaoberáte, ale rád sa nechám pozvať aj medzi vás a pokiaľ chcete nejaké inšpirácie, keď ste ma pozvali ako inšpiratívneho, no neviem v čom, vám mám dať tie inšpirácie, ale tých by som povedal, že mám dosť dneska, pretože pôsobím v súčasnej dobe ako dôchodca a poviem to tak, že v podstate nemám nejak problém, že by som mal nejaký deficit straty pamäte alebo čo, aj vzhľadom na svoj vek, ktorý sa mi blíži takmer k 70-ke. A poviem to tak, že dneska, v dnešnej dobe už v podstate veľa nemusím, ale môžem hodne, hej? Alebo proste nejak takto pomôcť. Takže aj preto som sa ocitol v podstate v nejakej tej roli, ako si ma predstavil, že som predseda občianskeho združenia v Humenom, kde v podstate chcem pomôcť svojou činnosťou a svojimi skúsenosťami, ktoré som počas života nadobudol, trošku zlepšiť život občanov, spoluobčanov, ale nie len proste ten život, ale aj proste tú občiansku spoločnosť tu v meste trošku povýšiť na nejakú tú vyššiu úroveň. Takže tak. Vy ste predsedom občianskeho združenia Humenský Gaštan, tak no môžete povedať, že čo vlastne robíte, aká je vaša činnosť? Tak tej činnosti dá sa povedať, že možno ste sa aj niečo dočítali, videli ste aj nie, alebo bolo o nás zverejnené i v mass médiách. Snažíme sa tú časť našho mesta, okrajovú časť, trošku povzniesť, pretože spýtam sa ináč, takto. Viete, aký je rozdiel, to je vtip z Humeného, hej, že či viete, aký je rozdiel medzi Sliepkou a občanom Gaštanovej ulice? Viete, aký je rozdiel? No, Sliepka vraj znesie vajce a občan Gaštanovej ulice v Humenom znesie všetko. A toto všetko, keď môžem teda povedať, tak keď ju poznáte, tú Gaštanovú ulicu, tak patrí medzi jednu z najstarších častí individuálnej bytovej výstavby a v podstate dá sa povedať, že za nejakých posledných 25-30 rokov sa až na nejakých pár bežných metrov chodníkov do tejto ulice nič neinvestovalo. Hej.
A je, tak by som povedal, na okraji záujmu v podstate i čo sa týka nejak by som povedal údržby a iných záležitostí. Napríklad do dneska zápasíme s problémom okolo signálu na internetového signálu. Máme tam strašné problémy s internetom. Cesty, chodníky sú v katastrofálnom stave. Keď sme začali ako AVO, to bolo akčný výbor občanov, ktorý sme založili v podstate v 2014 roku, no tak na tej ulici dá sa povedať, že boli pohnité zábradlia, zanesená kanalizácia a tak ďalej a tak ďalej. Všetko postupne dá sa povedať, že sme za našej aktívnej účasti v podstate i s kompetentnými funkcionármi mesta a aj organizáciami, mám na mysli treba s technickými službami, ale i s vodárňami a tak ďalej, dali postupne do poriadku, ale to je dosť málo na to, aby sme boli v podstate spokojní. Viete veľmi dobre, že na našej ulici, alebo tú našu ulicu v podstate posledných 5 rokov nie, ale v minulosti viackrát sme mali tam proste povodne a voda nám narobila pomerne hodne starostí. Niekoľko, poviem to tak, že niekoľko generácií funkcionárov z mesta, ale i mimo mesta, vtedajšieho podniku povodia Bodrogu a Hornádu a súčasne Slovenského vodohospodárskeho podniku slúbili, že sa postaví polder. V 2013 roku prišla pani Valová ako primátorka, kde hovorila, že ten polder sa proste musí postaviť a tak ďalej, tak sme privítali túto jej iniciatívu a na jej podporu, teda nie jej, ako myslím, tej samotnej myšlienky, ale na podporu celého diania okolo tej našej ulice sme sa nejak pretransformovali z toho akčného výboru občanov na trošku, by som povedal, radové, vyššiu organizáciu, takže sme založili to občianske združenie. Principiálne smerom k tomu poldru sme urobili strašne, alebo teda poviem, že hodne roboty, pretože v spolupráci s investorom máme na tom veľký podiel, že projekt, ktorý je dneska vypracovaný a sa posudzuje v súčasnej dobe na stavebnom úrade, prebieha územné konanie už na tento polder, hej, je urobený tak, aby skutočne slúžil mestu, aj mestu, nielen občanom Gaštanovej ulice, ale aj mestu. Hej. Viete veľmi dobre, že proste mesto Humenné v súčasnej dobe nemá nejakú rekreačnú zónu alebo rekreačnú oblasť a v podstate, keď to trošku poznáte, tak tá situácia v tom údolí od toho Brestova smerom na tú Myslinu vytvára ideálne podmienky k tomu, aby keď sa tam vybuduje tá hradza, ktorá je naprojektovaná len pre vašu zaujímavosť, dlhá asi 212 metrov. Koruna hradze by mala byť široká 4 metre a mala by slúžiť prepojenie proste z jednej strany kopca na druhú, aj cez cyklistickú trasu a tak. Hej. Toto celé vodné dielo by mohlo slúžiť skutočne ako rekreačná oblasť preto, že v podstate tento polder, alebo v tomto poldri by malo byť jazierko, ja tomu hovorím jazierko, zhruba o ploche 1 hektár. Neviem, či si to viete predstaviť, čo to je 1 hektár, ale je to, no ja viem, že si to viete predstaviť, ale ja keď som si pozrel ako sa to volá tá poľana, tá rekreačná, pomôžte mi. Smerom do Vranova v polceste na pravú stranu je Vyšný Kazimír, presne tak. Takže tam je zhruba proste 0,6 hektára tá vodná plocha a u nás by to malo byť ešte plus o 40% viac. Hej. Takže ja myslím, že tá 1 hektárová plocha by bola skutočne super na to, aby sa tam mohlo
čo sa týka rekreácie, urobiť ďaleko, ďaleko viac. My sme ako, ako občianske združenie sme urobili, a to ste určite počuli, pretože už sme dva ročníky v tomto priestore organizovali tzv. Deň susedov. Takže sme urobili v údolí toho Lieskovca tzv. Prvú oddychovú zónu, hej, kde sa v podstate vystriedalo toho roku skutočne veľa záujemcov o relax a oddych. Hej. Môžem vám prezradiť skutočne, že matky s deťmi, babky s vnúčatmi, ale i kolegovia s kolegyňami, nejako mladí ľudia, počnúť od mája až po, ja neviem, proste krížom cez Humenné, už tam toho roku sa boli zrekreovať, mám na mysli oddychnúť si, hej. To znamená urobiť si nejakú žimanskú, zašportovať. Začali sme robiť petangovú ligu v tomto priestore, ale chcem povedať toto, že v podstate toto prvé oddychové miesto, preto je, má názov ako prvé oddychové miesto, že keď by sme zrealizovali, a dúfam, že sa nám to podarí, ten polder, tak takýchto oddychových miest pre Humenčanov tam by mohlo byť spústa. Nechcem, aby som tu vyzeral ako nejaký vizionár, hej, ale viem si to živo predstaviť, že pri ploche, ktorá by mala mať 1 hektár, tam by mohlo byť svojím spôsobom i nejaké, ja neviem, plážové volejbalové hrisko, priestory na, no, na opekanie. V súčasnej dobe aj tu v Humennom som videl pri rybariku to náradie do terénu. No, ihrisko fitness, do prírody v podstate, hrázdy a čo ja viem, všetko možné. Hej. Priestor na petang, priestor proste. A tu by som videl, keď ste ma pozvali ako inšpiratívneho, tak aby som vám dal inšpiráciu, že pozvite ma medzi seba a mohli by sme nejak spoločne, hej, sa zorientovať aj v tejto záležitosti, že by ste jedna vyvinuli tlak na nejakých kompetentných ľudí, ktorí o tom by mali rozhodovať, hej, čo sa týka vecnosti, čo sa týka napredovania, rýchlosti a tak ďalej. Hej. No ale samozrejme vec aj prispieť, ako priložiť ruku k dielu. Hej. Ja vám poviem úprimne, že ja osobne mám radosť z toho, že ten projekt toho poldra je taký, aký je. Pretože pôvodne sám projektant ho tak nechcel urobiť ani investor, ale ja osobne som sa bol vo vzťahu k vybudovaniu alebo teda k projektovaniu tohto poldra pozrieť na niekoľko projektov v rámci poldrov v rámci východného Slovenska a nakoniec sme ho tak urobili, aký je, takže mám inšpirácie pre vás, keď budete mať záujem. Rád príde medzi vás. Čo ešte plánuje urobiť občianske združenie Humenský Kaštan? Aké máte ešte vízie, plány, ciele? Tak Humenský Kaštan, ja som vám povedal, že sme založili kvôli tomu, aby sme zlepšili život konkrétneho bežného občana. Naše aktivity, ktoré sme doteraz urobili, skutočne boli, ja myslím, že užitočné a nemôže žiaden Humenčan alebo Kaštanovčan povedať, že sme robili niečo proti, ale na základe proste aj nejaké uznesenia, respektíve vyhlásenia nášho občianskeho združenia, zvalného zhromaždenia, ktoré sme mali v januári tohoto roku, by sme chceli napomôcť vybudovať, ako som už spomenul, trošku vyššiu kvalitu občianskeho povedomia v meste. Hej. Skutočne ja vám osobne poviem, že nemôžem súhlasiť s tým, a to nie len ja, hej, v podstate my sme v názore jednotní v tomto smere, že máme, alebo mesto je rozdelené do dvoch volebných obvodov, máme celkové 24 poslancov v mesta, pritom volebná časť proste jedna má 12 poslancov, ale konkrétne, keby ste sa
ktoréhokoľvek občana, treba z volebného obvodu 1 spýtali, že koho má ako poslanca, hej, tak vám by vám ťažko povedal, alebo by vám mal vymenovať 12 poslancov, ktorých sú tam. Hej. My máme za to, že v podstate kvalita komunikácie medzi v podstate vedením a treba poslaneckých klubov a mesta a tak ďalej a občanmi je, by som povedal, možno priamo úmerná s počtom volebných obvodov. Ja nehovorím, že by ich bolo, ja neviem, 10, hej? Ale 2 sú jednoznačne málo, pretože ja to trošku preženiem, ale teoreticky pri volebnom spôsobe v podstate z jedného bloku môže, z jedného bloku alebo z jedného poschodia, hej, väčšieho poschodia, môžu byť všetkých 12 poslancov pre celý jeden volebný obvod. A ja myslím, že to nie je to správne, nie je z jedného volebného, teda z jednej časti mesta konkrétny poslanec, aby ho mohli poznať. Aby mohol poznať problémy ľudí konkrétnych, ale aby ho aj ľudia mohli poznať, aby ho mohli osloviť a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Takže neviem, či mi dá za pravdu pán poslanec, ktorý tu tiež s nami sedí, ale myslím, že by sme určite našli spoločnú reč v tomto smere. Takže chceme trošku v budúcnosti, by som povedal, viac vyburcovať ľudí väčšiemu občianskému, ja neviem, povedomiu, hej. Samozrejme vec aj k iniciatíve ľudí smerom pomôcť k mestu. Ja nie som teda, ako som povedal, nie som tu rodák z tohoto mesta, ale 44 rokov v podstate aktívne pôsobím v meste. A mesto mi prirastlo k srdcu, ale poviem vám úprimne, že niekedy stisne mi srdce, keď sa pozriem, idem od Teska smerom ku stanici, ako to tam vyzerá, hej, Tesko má veľkú plochu okolo seba, nepokosenú, choď sa pozrieť, koľko je to smeti. Hej. A to je chyba Teska, ale nie len chyba Teska. Povedzme si úprimne. Hej. A toho je viac. Ja reminiscenciách neviem, či si pamätáte, keď sme mali kasárne v Umenom, pamätáte si? Vojakov, tanky, hej? Myslím, tank sme mali tam jeden a ostatné boli niekde v tomto, hej? Ale ten plot, ten bol vybielený, vymalovaný, no pozrite sa teraz, ako vyzerá, a je na výpadovke v podstate na hlavnej ceste, na mierovej ceste. Takže je tu čo robiť a naše občianske združenie by chcelo byť takým kompasom občanov v tomto meste. Ako sa nám to podarí, neviem, ale určite do konca tohto volebného obdobia trošku chceme pridať na, jak sa vraví ľudovo, na plyn v tomto smere, hej? Takže tak. Aký je váš doposiaľ najväčší úspech v živote? Fuj, to je veľmi ťažká otázka, ale priznám sa vám, keď som bol oslovený, že by som, či príjmem funkciu toho riaditeľa do Chirany. Som bol pomerne mladý vtedy a dosť zodpovedne som sa správal k veciam. Tak tým funkcionárom, ktorí ma oslovili, som povedal, že v živote som takú dôležitú vec ako nerobil, kde z nuly, prizná sa vám, že z nuly v podstate za 4 roky sme začali vyrábať zdravotnickú techniku a exportovať ju do zahraničia. Hej. Nebola to ľahká funkcia, nebola to ľahká robota. Tak ja myslím, že toto bol môj najväčší úspech, že som dokázal zorganizovať proste pomerne náročnú výrobu vtedy. Ale to je všetko vďaka skutočne šikovným ľuďom, ktorí okolo mňa pôsobili. Mali sme mať z čoho vybrať, pretože i okresný priemyselný podnik, Vyhorľad Snina, Vyhorľad Medzilaborce, ale i z Chemlonu z Umeného sme postupne celú radu šikovných ľudí tam dostali a tak veľmi krátko sme sa dostali na úroveň podobných podnikov v rámci výrobno-hospodárskej jednotky Chirana. Čiže toto považujem za môj najväčší úspech, pretože
zdravotnícka technika je náročná vec a to sme dokázali. Neviem, či viete, ale do dneska sa vyrába v Humennom zdravotnícka technika, stomatologické kreslá. Viete o tom? Áno, takže to je pozostatok tej doby. Tak toto asi. No a na záver nejaký váš posledný odkaz a vaše životné moto by sme chceli počuť. Životné moto, no ja nejaké také životné moto nemám, ale priznám sa vám, že robiť dobro je proste pre mňa, by som povedal, nejakým takým životným cieľom. Ja sa priznám, že nikdy zámerne nikomu som nechcel zle a tiež som nikomu nerobil v podstate zle, i keď náhodou niekto by si pomyslel, že som to mohol riešiť ináč, ale tak, takže robiť dobro, ja myslím, že to je také moje životné kredo, hej, robiť zodpovedne a s určitou vždy mierou empatie, lebo empatia to je vec, ktorá proste, keď je v človeku, tak sa vie vcítiť do toho druhého a to je toto. No a mám mladým ľuďom, keď si ma tak vyzval, no tak ja vám želám všetko dobré a skutočne neotáčajte sa, kráčajte smelo dopredu, máte život pred sebou, takže všetko dobré, hodne úspechov, let's go. A tak ako už je zvykom, tak aj teraz máte príležitosť na dve otázky pre nášho hostia. Takže, kto sa hlasí? Áno. Tak dobrý deň. Chcel by som sa spýtať na členstvo v vašom združení, ako to je. Mal by som viacero záujemcov, len kontaktoval som vaše združenie a nedostal som nejakú odpoveď. A potom položím druhú otázku. Tak členom nášho združenia sa môže stať na základe vyplnenej prihlášky každý, koho po vyplnení prihlášky odsúhlasí v podstate výbor za člena občianskeho združenia. Tak je to v stanovách. No a ešte druhá otázka. Tam to bude? Nie. OK, tak má ešte niekto nejakú otázku? Ak nie, tak ja si ešte jednu dovolím. Ako by podľa vás malo vyzerať mesto Humenné? No, priznám sa vám, že keď poznám každé okresné mesto na východnom Slovensku, určite nechcem hovoriť o celom Slovensku, lebo teraz tých menších okresných miest je pomerne hodne, ale tých bývalých okresných miest poznám každé mesto. A mesto Humenné ako okresné mesto sa mi páči. Skutočne sa mi páči. Priznám sa, že sa mi páči viac ako treba z Michalovce, hej? Viac ako Trebišov. A ako by malo vyzerať? Ono nevyzerá zle. Mesto Humenné nevyzerá zle, len treba veci skutočne robiť tak a z každého postu, ako by sa mali robiť. Tak ako to povedal dakedy, hej, starý pán Tomáš Baťa. Hej? S citom, poctivo, zodpovedne, ale z každého postu. A keď by každý, ale to hovorím aj o obyvateľov mesta, aby sa správali ku svojmu mestu tak, ako teraz hovorím, tak my tu máme všetko. My v Humennom máme skutočne všetko. Hej? Zoberieme od kultúry, od športu, myslím ako že nehráme dneska ligu, ale budeme mať i futbalový štadión, máme plaváreň, máme športovú halu, máme kultúrno-spoločenské stredisko, koncerty, proste títo
umelci tu nachodia a tak ďalej. Čiže dá sa tu fungovať, dá sa tu žiť, len treba začať, každý nech začne od seba a budeme sa cítiť vynikajúco v tomto našom humene. Takže tak. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Pán Juraj Nosko. A ja už privítam ďalšiu hostku na pódium, pani Evu Juskaničovú. Nech sa páči. Nie, pán Martin Berco. Pardon. Sekunda bez ťahačika a zlyhám. Už ho nepustím. Pán Martin Bercel je predseda a tréner atletického klubu ABC Humenné, trojnásobný juniorský majster Československa, mnohonásobný majster a medailista, dobre to mám napísané, Slovenska, v rôznych disciplínach. A jeho téma je nebáť sa ísť za svojím snom. Čo okrem toho ešte je, alebo kto ešte, okrem toho je ešte Martin Bercel? Dobrý večer, som všetkých privítať. Ja som inak aj trošku potešený, trošku odbočím, že tu vidím aj svojich zverencov, ktorí tu prišli, neviem, či na popud rodičov, alebo rodičia s nimi prišli na ich popud. Som chcel privítať. No, v prvom rade Martin Bercel z Humenného, rodák z Humenného, hrdý Humenčan, ktorý bol v Bratislave, bol v Košiciach, bol v zahraničí a v podstate s radosťou sa vrátil domov a plánuje tu v podstate aj zakotviť. Športovec, na staré kolena otec, to je asi taká hrubá skratka. Aká bola vaša cesta za tým, čo práve robíte? No, v podstate sme pri mote toho môjho rozprávania alebo nejakého inšpiratívneho posedenia. Bude sa to týkať športu a konkrétne atletiky, ľahkej atletiky. By som chcel inšpirovať mládež, ale nie je to len mládež, sú to aj rodičia a v podstate ľudia, ktorí robia okolo športu tu na Humennom, na základe svojho príbehu v podstate ich nejak inšpirovať, hej, že dajú sa určité veci dosiahnuť aj tam, kde si človek najprv myslí, že sa to nedá. No, tak začal by som nejakým spôsobom od takých najranejších vecí, ktoré si pamätám a ktoré už súvisia s témou. Takže základná škola. Chodil som na základnú školu Dargovských hrdinov a mal som šťastie, a to musím povedať otvorene, nechcem menovať veľmi veľa ľudí tu má, ale niektorí si to opravdu naozaj zaslúžia, aby boli menovaní, doteraz, dajme tomu, robia tie veci, ktoré tu spomeniem. A možno im to nikdy nepoďakoval nejakým spôsobom, nedocenil tú ich robotu. Takže teraz si myslím, že je ideálna príležitosť na to. No a mal som šťastie, že som natrafil tam na telocvikára pána Bačľaka. Bola to iná doba, ja som ročník narodený 1972, ale pozerám, že je tu veľa rovesníkov a ešte aj starších ľudí. Čiže sídlisko 3 bolo rozostávané, polodostávané, je blízko Laborca a mládež, tým myslím seba, od nás mladších a ešte aj starších, mali obrovské možnosti na nejakú pohybovú aktivitu všeobecne. Či to boli nájačky po stavbách, možno to teraz neznie tak ako nejak výchovne, ale je to tak. Hej, čiže či to bolo na Laborci určité formy kúpania, stávania si lodiek všelijakých, blízko bol hneď Snínsky most a za ním, či na Laboreckej strane, na Cirochovej, obrovské možnosti blbnutia, šalenia sa, vystrajania, rozvíjania prirodzenej motoriky bez toho, aby si to deti uvedomovali. Čiže sme boli v podstate živí kompletne všetci, hej? Niektorí boli viac talentovaní, ale živí sme boli v podstate všetci. Sídlisko bolo pre mladé rodiny, v podstate bolo viacej mládeže, hej? Čiže kto si to pamätá, v letnom období, keď sa pozrel nejaký rodič z balkóna, tak tam bolo obrovské množstvo detí všade. Hrali sa guľky, futbalové ihriska, tam boli antukové, starší, teda rodičia dospelí, tam hrávali nohejbal, kde stojí dnes kostol. Kde stojí kostol. No. A na tej základnej škole
sa vtedy pod vedením pána Vatľaka zorganizovalo školské športové stredisko pre štvrtákov. A tam môžem povedať, že sme chodili skoro všetci chlapci, to nás tam bolo asi 40, hej, z toho ročníka. Toto už je trošku otázka, najmä tomu pre toho pána Vatľaka, hej. A mne sa zdá, že to bol taký prvý ročník ucelenejší, keď sa začalo niečo formovať, určite v tom nebol len sám, bolo zrejme aj na iných školách. No a na to sa o rok, keď sme prešli do 5. ročníka, nadviazalo, vytvorilo sa to školské športové stredisko v spolupráci s inými školami, kde aj pán, bohužiaľ nebohý Geletka, mal na starosť dievčatá, pán Vatľak chlapcov. No a dal nám teda naozaj vynikajúce základy jednak svojim prístupom, ktorý bol samozrejme mladší, dneska je už okolo 60-ky, alebo tesne po, ale nezmenil sa teda vôbec, to vám môžem povedať pravdu, takisto vyzeral v nejakých 80-tych rokoch. Demonštroval nám všetko, čo je veľmi dôležité pri nejakej práci s mládežou, čiže ukážka nejaká, hej, či to bola gymnastika, či to boli loptové športy, či to bola atletika. A vzbudil u nás obrovské zanietenie. Jednak pre žiakov školy, keď sme reprezentovali školu aj na iných športoch, hej, spomínal loptové, basketbal, futbal, hádzaná. To nás jednak strašne utužovalo a my sme dokonca ho prosili, my sme sa chodili cez školu, keď bola voľná hodina, alebo po obede, keď sme skôr skončili, pozerať do telocvične, či nie je tam voľno, či sa tam nemôžeme, či nás tam pustiť, či tam nemôžeme niečo robiť. No a ako prvý môj dotyk s atletikou, ktorý si pamätám, bol práve v tom 4. ročníku, keď nás na tých športových hrách tam učili skákať do výšky, teda pán Vatľak nás učil skákať do výšky štýlom nožničky, hej, väčšina sa asi to pamätá. A práve pri jednom takom popoludní, keď som skôr skončil ako ten malý žiačik, tak som sa pribehol do telocvične po obede pozrieť, že čo sa tam deje. A pán Vatľak tam nacvičoval so staršími dievčatami, siedmačky, osmačky, typujem, že to tak vtedy boli, pripravoval ich na školské preteky, medziškolské, nejaké okresné. A bola tam nejaká výška, ktorú ja som vtedy nevedel, a tým dievčatám to veľmi nešlo. Ja som tam sedel v takých cvičkách klasických, v tesilačkoch. A on už nevedel, ako tým dievčatám to nejak vysvetliť, alebo teda ich tam nažhaviť, hej. Tak vyzval mňa, ak maličkého nech sa tam postaví, že poď im ukázať Martin. No ja som tu vtedy výšku preskočil a on ešte nás zo srandy ma postavil pod tú laťku, nech to zmerá. Asi pamätám, do dnes mi bola presne pod nos, bolo to 120 cm, čiže to je môj prvý výkon, ktorý si pamätám nejakú hodnotu a spojenú aj s vekom, ale v tom 5. ročníku, ako som spomenal, to sme sa už rozbehli, hej, bolo nás tam obrovské množstvo, z iných škôl začali prichádzať, čiže nebolo tam záležitosť tejto školy Dargovských hrdinov. No a mne ako tie skoky, ako som spomenal, skok do výšky upútal, ako každé decko, keď je v niečom vynimočné, tak sa mu to ľubí robiť, hej, a keď ho potom samozrejme niekto podporí, tak o to robí s väčšou zanietenosťou. Takže tak sme postupne trénovali, to nebudeme zbytočne rozvádzať. Veľkým ešte plusom pre mňa boli vzory na tej škole, také, jak som spomínal, tie všestranno pohybovo nadané, ktoré som mal dennodenne pred očami, či v telocvični, či počas leta, aj na takých miestach, ktoré by som tu možno nemal hovoriť. A v tejto chvíli to vyznie možno až trošku srandovne, ale ten pán dotyčný, ktorý do pece vám teraz tam dáva pizzu, to bol jeden z najvšestrannejších športovcov a pre také deti, ktoré boli o 2 roky, 3 roky mladší sme, to bol ideál nejakého športovca, ktorý ovládal všetko. A verte tomu, že lepší skokan do vody z Hradze menom nebol. Hej. Čiže keby sa venoval športu, on nejak zanietenie a mal by to, dneska by to rozprával on možno o nejakom druhu športu. No a sme sa dostali k tomu, keď sa končila základná škola, trebalo sa nejak obzerať na strednú, po strednej škole. A poviem vám pravdu, že nemal som nejakú vidinu, ja som chcel už vtedy skákať. Ja samozrejme nejakú povolanie, ale mal som rodičov a mám stále, ktorí ma v tomto stále podporovali a z hľadiska tohto v podstate monológu môjho momentálne, ale keďže to má byť nejaké inšpiratívne, to bolo obrovské plus pre mňa, že tí rodičia ma nijak netlačili ma násilne do športu a nijak mi nebránili trénovať. Boli snahy, keď ma chceli dať na umelecký smer, na ľudovú školu umenia, som chodil maľovať, pretože otca to bavilo, ale keď sa mi začali krížiť tréningy s atletikou, tak na čierno som to dvakrát neprišiel, doma bol ručne stručne pohovor, ale aj tak som ostal, hej, a rodičia to zvládli. Takže pri rozhodovaní sa o
ďalšom pokračovaní v štúdiu na strednej škole som veľmi chcel ísť na športové gymnázium. Neviem, či si niektorí pamätajú, ako fungovali športové školy za socializmu. Hej. Boli zriadené počas socializmu s vynikajúco geniálnou myšlienkou a boli aj patrične podporované zo štátu. Hej. Na Slovensku boli 4 v tom období, Košice, Banská Bystrica, Trenčín a Bratislava. No a ja som chcel veľmi ísť do Košic, ja budem skákať, ja budem skákať. Tak naši veľmi nadšení toho neboli, lebo že tam treba tlačenku nejakú a tak ďalej, tak ďalej. Ja chcem skákať, dali sme prihlášku. No, deň pred talentovkami ma rozbolel tak zub, že som nespal celú noc. Ocestovali sme vlakom pekne. Tie talentovky, nebudem to rozvádzať, trvali 2 dni. Nakoniec ma prijali. Na konci sa behala 12 minútovka a potom bola lekárska prehliadka. Tam mi namerali teplotu 38,7 alebo nejak tak, tesne po 39, tak ten lekár mi povedal, že ani nebude robiť prehliadku, nech idem domov. A predtým, ja už som na základnej škole, tu nám diagnostikovali na bežné prehliadky, ktoré sa chodí skoliózu chrbtice. Čiže oni vlastne pri tej vstupnej prehliadke nezistili nejakú skoliózu, pretože ma poslali domov, že to robíme neskôr. No aj ma prijali, čo bolo, moji rodičia z toho boli dosť prekvapení, že sa mi to podarilo. A nastúpil som do školy, kde sa trénovalo v skupinách podľa disciplín. Čiže boli skokani u jedného trénera od prváka na strednej škole po štvrtáka. Čiže teoreticky od nejakého 15-ročného po 19-ročného. Takisto šprintéri, prekažkári, podľa disciplín, vrhači. No, tak tam sme začali a tam to už bolo trošku iné. Tu napríklad v umenom my sme to trénovali primerane veku, to teraz nazvem s odstupom a hlavne zo svojich skúseností. Tam sme prišli druhý týždeň do spierackej posilovni a ja som prvýkrát videl činku, normálnu olympijskú, klasickú spieracku na stojanu, bol tam nejakých 50 kg a ten tréner mal svojich, ako sa hovorí, ťažných koňov v tej skupine, tých lepších, starších, hej, dajme tomu silnejších a tých slabších. Samozrejme, ja som patril medzi tých slabších. Prvý tréning, že s tou činkou budete robiť hlboký drep, tak ja som nevládal ani zdvihnúť zo stojanu, išiel som dole, skoro ma tam polámalo, hej, tak vtedy tréner, a to musím teraz dôrazniť v tom príbehu, bola jeho zachovanie sa, ako určitého nejakého profesionála, bolo úplne geniálne. Jeho odpoveď bola, vieš čo, chod tam si sadni na bok, ty zatiaľ s nami cvičiť nebudeš. Prišli sme tam na druhý tréning o týždeň a už mi nepovedal nič. Tak ja som si sadol do rohu a pozeral som si, keď tam nejakí košickí spierači si robili nejaké cviky. Ja pozeral som na nich, na tých vlastne mojich spolužiakov a starších, ako trénujú. Prišli v zime prvý pol rok, prišli prvé preteky a zim rodičovské. No a tento tréner, ktorý mi nič nepovedal, môjmu otcovi na rodičovskom povedal, že ja som neperspektívny, že ma chce vyhodiť zo školy. A keď chcem ostať na športovom gymnáziu, tak oni boli aj takú taktiku, že nejaký iný šport, aby sa tie roky športovania nejak zužitkovali možno v inom športe. No a ja som vtedy nemal ešte ani 15 rokov a to bolo tak, ako keby ma niekto zbil. Som tam preplakal 2 dní na internáte a mal som našťastie veľa spolužiakov, ktorí trénovali u pána Šulera, to bol tréner Igora Kováča, ktorý ho objavil náš prekážkar tretí na majstrovstvách sveta, ktorý bol vtedy štvrták na tej škole a oni išli orodovať za mňa k nemu, že nech ma vezme do skupiny a ja som potom tiež prišiel sám, berte to tak, že to som mal 14 rokov, hej, že nech ma nechá dotrénovať do konca školského roka, keď budem slabý, že ja pôjdem sám zo školy, však nebudem tu oné. Nakoniec dosť dlho to trvalo, 2-3 dní pristúpil, tak som trénoval s prekážkármi a so šprintérmi. V apríli prišli prvé preteky, kde ma prihlásili a dokonca zistili, že nemám ani registračku, ten prvý tréner mi nedal urobiť. A tam som skočil celkom zaujímavé výkony už aj pre toho trénera, takých 602 do ďalky a 180 do výšky a tí jeho favoriti, ktorí boli o rok starší ešte dokonca vtedy o mňa, tak nejakých 620 a 183 do výšky. No a vtedy ten tréner vlastne, nech sa povedať, že spamätal si, začal som byť pre neho zaujímavý, tak hneď mi povedal, že treba fotky doniesť, potom v tom starom systéme sa to proste robilo cez kartičky, teraz to už je všetko elektronicky, netreba žiadne fotky. A začal som byť pre neho zaujímavý. No a na to som ale mal vodu v kolene, keďže som vyšiel k našej školskej lekárke, tak tá tam zistila, že mám s tou skoliózou chodiť na nejaké pravidelné polročné alebo štvrťročné prehliadky, ma poslala v Košiciach na fakultnú nemocnicu. Keď som odchádzal z tej prehliadky, keď som sedel u tej doktorky, už som videl, že je niečo zlé, lebo rentgenové snímky aj správu dávala do obálky, zalepila, zaštikala, aby som to nevidel, že to mám dať do rúk tej lekárke.
Keď som to priniesol hneď, no a tá sa ma hneď spýtala, čo robím, že skoky, chcem skákať, čo preboha, že vy máte krivú chrbticu, nemôžete skákať, musíte, keď chcete ostať na škole, plávanie. No tak ja plávať teda vôbec nechcem. Čiže som musel odísť, v podstate som bol najprv akože vyhodený a pozadne som odišiel sám, pretože som tam nemohol ostať. Dôležitý bod toho, o čom tu chcem hovoriť, väčšina ľudí koniec športovania. Jednak pre deti, pre rodičov, hej, končí sa cesta, hľadá sa nejaká iná cesta uplatnenia. Bez ohľadu na to, čo to decko chce. Návrat do Humenného, na gymnázium, do druhého ročníka. Medzi tým tí moji spolužiaci a rovesníci, s ktorými sme športovali, v Humennom niektorí ešte tak trochu robili tú atletiku, ja zmenie už nie. Po mojom príchode, ja som doma hneď povedal rodičom, že ale ja chcem skákať ďalej, že budem trénovať sám. Mal som šťastie, že otcov brat bol učiteľ telesnej výchovy, tak nejaké brožúrky, odbornú proste literatúru. No hodil niečo, som odkúkal od tých starších v Košiciach a vlastne od tých trénerov. A ono to možno teraz trošku bude znieť tak samoľubo, ale je to napríklad pán Nosko, ktorý to pred chvíľkou hovoril, ktorého dcera vlastne robila potom s nami tiež tú atletiku. Ja som zorganizoval, alebo oni prišli za ňou, tí chlapci, moji rovesníci, že budú trénovať. Ja som im robil trénera. Nie všetkým samozrejme, a tým, ktorým sme začínali na tej základnej škole. Čiže ja, čo som si tam obkúkal v tých Košiciach, hej, sme začali robiť. Ja som mal 15 a pol roka, a oni 15, 16. Hneď prvý rok, vlastne v Humennom, sa mi podarilo stať dvojnásobným majstrom Slovenska v kategórii 16 ročných, sú mladší dorastenci. A druhý a tretí som bol na majstrovstvách Československa. A najväčšia podstava vtedy pre mňa bola, že riaditeľom športového gymnázia v Košiciach bol pán Guman, bol spierač, dlhoročný funkcionár aj v Spierackom zväze v olympijskom výbore. A mne sa donieslo do uší, potom sa mi to aj potvrdilo, pretože som neskôr na tej škole aj pôsobil ako trenér, že chcel toho trenéra vyhodiť, že ak je to možné, že nepostrelil taký talent. Takže sme vlastne, nastal taký trošku boom atletický, by som to nazval. Celé to mal pod palcom samozrejme funkcionársky, pán Dukovský, bohužiaľ už tiež nie je medzi nami. Pridali sa pedagógovia a telocvikári z ďalších stredných škôl, v podstate zo všetkých. Začali aj trénovať, aj posielať na preteky samotné nejakých šikovných zverencov, dievčatá. Takže smelo môžem povedať, že na tú dobu to bol taký určitý boom atletický, lebo predtým to nebola. Potom tu zase dlho, dajme tomu, nebolo až tak, hej, že zo všetkých škôl sa našli nejakí tí zanietenci, hovorím, pedagógovia aj pretekári. No nebudem to teraz takto celé rozvázať, v podstate každý rok som sa stával majstrom Slovenska tých mládežníckych kategórií, skoku do ďalky, skoku do výšky. Hlavnou disciplínou vtedy bola pre mňa, najviac ma bavil skok do výšky. Vyvrcholilo to v treťom ročníku, keď a ešte by som rád podotkol, že ešte sme mali šťastie, že na tej Dargovskej škole bolo doskočisko vôbec na skok do výšky, lebo na niektorých školách nie je teraz už na málo, ktoré je, predtým bolo relatívne dosť veľa základných škôl a že nás tomu vlastne učil, že nás to učil v rámci nejakého študijného programu, ktorý majú učiteľ. Aj teraz je to asi, neviem to ani rozvádzať, je to proste iná, že sa na to väčšinou kašle, alebo nie sú na to podmienky. Takže v telocvični na gymnáziu ďalší už človek, ktorý nie je medzi nami, pán František Čaja, mi umožnil po obede, hocikedy si tam prísť zaskákať, keď bolo doskočisko rozložené, to nebolo stále. No a vyvrcholilo to v podstate tým, že ja som v roku 90, vo februári, sa stal majstrom Československa juniorov, bol som štvrtý na majstrovstvách Československa dospelých, lebo sa zavodilo spolu, to bol jeden pretek. A to bol teda riadna pecka na to, že som bol tu na Humennom, myslím, pre rodinu alebo pre takých známych, že dokonca som sa myhol aj v goloch bodoch sekundách vtedy, kde bol spomenutý ako obojživelník z Humenného. No a to potom v podstate nasmerovalo moju kariéru ďalej, keď som skončil gymnázium. Chcel som pokračovať, samozrejme skákať, povolanie skákať. Tak som si vybral FTVŠku, Fakultu telesnej výchovy a športu, odbor trenérstvo atletiky plus učiteľ telesnej výchovy. Tam som sa dostal prvýkrát, druhýkrát, do rúk normálneho trenéra, vzdelaného, hej, špecialistu nejakého. A tá spolupráca, trenér bol vtedy relatívne mladý, mal 32 rokov, ja som mal 18. Mne veľmi vyhovovala, boli relatívne dobré podmienky. Bol som tam v stredisku vrcholového športu, mal som možnosť ešte predtým, než som si vybral Bratislavu,
volali ma do všetkých klubov, Dukla Praha, Sparta Praha, Dukla Banská Bystrica, Rudá Hviezda Praha, vybral som si Bratislavu a hneď po pol roku v hale som sa stal majstrom Československa v skoku do diaľky a v lete som sa stal majstrom Československa v trojskoku. To je vlastne tá rarita, že človek, ktorý nemal skákať, nemal športovať, tak v Humennom, ale v Humennom som bol teda raz ešte aj normálne pod hlavičkou humenského klubu, Echemo Humene. Ďalší rok som bol už v podstate v Bratislave, no ale je to len jeden rok mimo. V troch rôznych disciplínach nakoniec majster Československa, pre niekoho je to veľká výzva, aj pre niekoho to nie je až tak veľa. Není to majstrovstvo Európy, nie sú to majstrovstvo sveta. Atletika ako kráľovná športov je veľmi taký náročný šport a ešte stále vo svete, chvála Bohu, dosť uznávaný. A podarilo sa mi skočiť slovenský juniorský rekord skoku do diaľky 777 a s tou športovou kariérou som mal ešte možnosť skákať s významnými alebo s najlepšími skokanmi do diaľky, keď som v roku 1990 v Briansku na medzinárodných pretekoch Družba, ktoré boli niekedy veľmi cenené, bola to súťaž reprezentantov socialistických krajín do 18 rokov, som skákal do diaľky s Ivanom Pedrosom, ktorý bol potom mnohonásobný halový majster sveta, vonku majster sveta, olympijský víťaz zo Sydney. Spolu takisto tam skákal aj Quesada, bol v 97. roku majster sveta v trojskoku a podarilo sa mi to také, ako sa hovorí, zapis do tréningového denníčka. V 93. roku dokonca v Bratislave na niekedy slávnom mítingu PTS, ktorý sa potom premenoval na Slovnak Cup alebo Slovnak Gold Slovakia, s Majkom Pavlom, svetovým rekordérom, ktorý v 91. skočil svetový rekord a na podujatí, kde bol vtedy Inter plný divákov, svetové špičky. Takže samozrejme on si skakal trošku inú súťaž ako ja, ale málo komu sa to podarí z takého malého mesta, hovorím takého, ktorý by už bol dávno odpísaný. No moje kroky potom samozrejme už tým, že som vyštudoval to, čo som chcel. Dôležitá ešte vec, že moja kariéra sa potom narušila v 92. roku, keď som sa zranil a vlastne v Bratislave zrušili halu, chceli začať stavať novú, kde bola nafukovacia. To bola veľmi dobrá myšlienka, akurát, že sa realizovala 6 rokov. Čiže my sme celú zimu ako atleti trénovali na Fakulte telesnej výchovy a športu na moste La Franconi, ktorý sa vtedy postavil vonku, po betóne sme behali, alebo v budove sme skakali po mramore. Čiže začal som zisťovať, rozpadla sa republika, veľmi dôležitý krok, rozpadla sa republika a na Slovensku zrazu na tú atletiku neboli peniaze. Ja som skočil v 93. ešte 767 do diaľky. Od konca 90. rokov sa začali organizovať majstrovstvá Európy do 22 rokov, kde sú limity okolo 750, 755. Dnes by som bol finančne zabezpečený atlet, ktorý by mal peniaze na prípravu, s takým výkonom vtedy po mne ani pes nebrechol. Dostal som jedné tretry, jedné potasky a pointa bola ešte v tom, že trenéra mi vyhodili, ktorý tam narobil si nejaké problémy proste a ostali sme aj bez trenéra, čiže nepredstaviteľná v podstate vec pre niekoho, kto si myslí, že aký vrcholový šport funguje alebo by mal. Už vtedy som si začal uvedomovať, že moje limity sú ako keby už naplnené, že sa ďalej nedostanem hlavne pri týchto podmienkach, hej. Ten nejaký strop sa dosiahol, tak začal som sa viacej zameriavať na to, na také skúsenosti do budúcnosti, do trénerskej praxe, keď som začal sám na sebe skúšať rôzne formy tréningov, či silových a tak ďalej, tak ďalej. A v podstate sa mi to veľmi oplatilo. Obidve veci, prvá, myslím, ten odchod z tej školy a to odsudzenie tým trénerom, hej, sa mi neskôr veľmi dobre vrátili v tom, v tej trénerskej praxi, keď som nastúpil na športové gymnázium, z ktorého ma vyhodili, tak som sa tam vlastne dostal ako tréner, bol som tam aj 2 roky šéf-tréner atletiky a mal som možnosť tam trénovať jedného chlapca, ktorý bol presný príklad, som videl sám seba v tom mladom veku. Bol maličký, štíhly a chcel strašne skákať do výšky. Ja som odišiel v roku 2005, toho chlapca som odovzdal jednému nemenovanému trénerovi, nebudem ho spomenúť, lebo všetci ho poznajú, teda kto sa o atletiku zaujíma, z Košic, a ten mu povedal, že on nebude skákať, ale bude behať, pretože jeho detko niekedy bežal. Mal som možnosť poznať otca osobne a ten mi to potom hovoril, že ten chlapec prišiel domov, takisto 2-3 dní plakal, hotový, že odchádza zo školy. Našťastie sa tam našiel iný kolega, tréner, ktorý ho zobral, trénoval a momentálne je to náš druhý najlepší výškar 226, čo je na to, aká je slovenská atletika, aj celkovo je to veľmi seriózny výkon. A ten
ma požiadal pred mesiacom vlastne o spoluprácu, čiže som sa stal jeho trénerom, ktorú začneme v podstate od októbra nejak pravidelnejšie, teraz ešte končí atletická sezóna, sú nejaké tak preteky slovenskej úrovne, slovenského rangu, hej. A to je to plus, že som v podstate to dobro nejaké, ktoré som ja na ňom vykonal, sa mi vrátilo, že ma teda oslovil ako trenera, mohol si vybrať teda určite niekoho iného. A priniesol som to aj do toho, že sme založili nakoniec ten klub, bolo už spomenuté, hej, ABC Humenné pred dvoma rokmi a momentálne pomaličky sa rozbiehame druhý rok, zakladáme si na takých tých najmenších prvých, ktorí by sme si chceli, alebo by som si chcel vychovať od píke, ako sa hovorí, a realizovať na nich aj tie skúsenosti, ktoré som ja zažil životné a plus samozrejme odborné. Viete, ako sa hovorí, že vynikajúcim vnukom pre babičku je ten, čo zje všetko, čo mu babička navarila, a takisto vynikajúcim hosťom je ten, čo zodpovie na všetky otázky bez toho, aby mu boli položené, takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Ešte jedna posledná otázka odo mňa a potom ešte dáme priestor do podia. Čiže otázka je, aký je váš posledný odkaz pre ľudí, pre mladých možno, či treba športovať a aké sú podmienky, no a nejaké životné moto. No, tak mám možnosť tu vidieť napríklad, bohužiaľ teraz tam akurát nie sú, ale ohľadom toho športu v našom meste, keď je zanietenie, niekedy netreba proste sa vyhovárať, že nie sú podmienky dobré, nefunguje všetko a tamto je tak, v inom meste a v inom štáte už ani nehovoriac. Áno, to všetci vieme. To je otázka na iné fórum, na debatu, ako to zlepšiť a vystávať niečo, vybudovať a ľudské kapacity, ľudské zdroje. Ale vidím tu, akurát hovorím, momentálne tam zhodokonosti nie sú cyklistickí zanietenci, hej. Pod hlavičkou Jantexu sa nám tu ukázali pred pár rokmi a sledujem to ich dianie, hej. Poznám sa samozrejme však aj osobne. Veľmi sa mi to páči, hej, je to združenie takých v podstate od amatérských nejakých fanúšikov alebo priaznícov cyklistiky až po niektorých, ktorí tam majú možno nejaké väčšie ambície a hlavne časom, keď sa ešte rozrastú, možno, že tam nájdu naozaj zase nejakého ďalšieho Sagana. Lebo hovorím, že ich poznám, tak viem, že to zanietenie tam nechýba. Hlavne, keď je to zanietenie, tak dá sa prekonať veľa vecí. Možno nie všetko, ale dá sa dostať veľmi, veľmi ďaleko. No a ten odkaz, ten už som v podstate spomínal, netreba sa vzdávať svojho sna. Martin, klobúk dole, čo si dokázal, škoda len, že málo ľudí o tom vie a že ti vôbec nedávajú priestor na školách základných, stredných alebo takto. Ale to už je ich smola, my ideme ďalej. Chcel by som sa ťa spýtať, či ťa oslovujú aj kluby, napríklad plavecký klub, alebo tenisti, alebo futbalisti, či využívajú tvoje služby. Ďakujem. No, tak z Humenného nie. Ale mal som možnosť, keď som sa vrátil z Anglicka, som sa tu nejak orientoval, tak som ma napadlo teda, že nejaká prvá možnosť v podstate to nejak okolo športu skúsiť tenistov nejaký osloviť, že či by nemali záujem nejakú kondičnú prípravu. Spolupracovali sme s niektorými jej. A postupne sa to nejak tak vykryštalizovalo, že ma oslovil vlastne rovesník, spolužiak z tej základnej školy Dargovských hrdinov, ktorý sa stal reprezentantom ešte Československa v juniorskom volejbale a bol trenérom prešovských volejbalistov 7 rokov, Ľuboslav Šalata. A ten ma pred 3 rokmi oslovil, či by som mu nerobil kondičného trenéra v Prešove. A boli to krásne 3 roky, keď sme hneď prvý rok boli druhý vo finále slovenského pohára, tu na Humennom to bolo, skončili sme 4. v lige. Hneď o to na rok, o rok sme sa stali majstrami Slovenska, vlastne druhý sme boli v pohare a minulý rok sme skončili druhý v lige a vyhrali sme slovenský pohár, čiže za 3 roky to nebolo vôbec zlé, dokonca som mal možnosť spolupracovať s B tímom volejbalistov Slovenska, ktorí boli na európskych hrách v Baku. Takže
tak. A v Humennom, my si ideme svojou cestou, tou atletickou. Samozrejme, ozývajú sa nám rodičia, ale skôr jednotlivo by som povedal, aj z plávania, ktorí ma poznajú hlavne, je to všetko o tých vzťahoch, že keď niekto niekoho pozná a pozná, vieme tomu dobre, tak samozrejme asi skôr dá tomu známemu, nejak mu dôveruje, povedzme. Takže z plávania, z krasokorčuľovania, chodia na letnú prípravu, kedy uznajú za vhodné. Je to pre nich niečo nové, je to, samozrejme je to pozitívum. Tí, ktorí chcú, rodičia si chvália, to, ktorí nechcú, majú iné možnosti, sú tu samozrejme iné kluby, iní ľudia, ktorí robia okolo športu, to si musí každý už vybrať sám a uznať, čo vlastne očakáva od športovania samotného, keď sú to dospelí, alebo pre tie svoje deti. Ešte máme priestor na jednu otázku z publika. Ak nie, tak ďakujem veľmi pekne. To bol Martin Bercel, veľmi zaujímavý a inšpiratívny host, ktorý aj napriek tomu, že mal častokrát na malé, to dotiahol naozaj veľmi ďaleko. My si dáme krátku pauzu a zahra nám dnešný host. Sú to bratia Jeňovci, takže nech sa páči. Pani Eva Juskaničová je lekárka, onkologička a bude dneska rozprávať o láske a utrpení. Tak klasická otázka, ktorú dávam každému našmu hosťovi, je, kto je Eva Juskaničová, respektíve kto je náš ten host. Želám všetkým príjemný dobrý večer a ďakujem organizátorom, že ma pozvali a že môžem teda týchto niekoľko minút spraviť spolu s vami. Eva Juskaničová je lekárka, onkologička, ktorá do Humenného prišla v roku 1981 spolu so svojím manželom a teda pracujeme tu už 35 rokov. Z toho 25 rokov liečím onkologických pacientov. Ak sú tu náhodou prítomní nejakí študenti lekárskej fakulty, tak ich veľmi rada pozývam rozšíriť rady klinických onkologov, pretože klinická onkológia je jeden z najvýznamnejších sa a najrýchlejšie sa rozvíjajúcich medicínskych odborov. Aj keď istotne to nie je odbor veľmi jednoduchý a hlavne nie je ľahký. Asi pred 20 rokmi sme na pôde našej nemocnice organizovali lekársky seminár a vtedy to organizovali pediatri a vystúpil jeden kolega, ktorý pracuje na jednotke intenzívnej starostlivosti pre veľmi ťažko choré deti v Košiciach. A pamätám sa, že svoju prednášku, ktorá bola teda zameraná na liečbu takýchto ťažko chorých detí, zakončil vetou, že veľmi ťažko choré deti potrebujú veľmi veľa lásky, pretože táto láska je rovnako dôležitá ako tie najúčinnejšie a najlepšie lieky. Ja som vtedy zareagovala asi tak, že som povedala, že som presvedčená o tom, že tak veľa lásky potrebujú nielen deti, alebo teda detskí pacienti, ale aj dospelí pacienti, s ktorými som sa samozrejme stretávala a stretávam vlastne dennodenne, pretože láska lieči. A lieči nielen tých, ktorí ju dostávajú, ale aj tých, ktorí ju dávajú. A to si myslím, že to je niečo úžasné. S tým sa asi ťažko niečím porovnateľným možno v živote stretnúť. Takže možno je tu ale na mieste otázka, že aké vlastnosti, alebo ako vlastne vyzerá tá láska, ktorá má takúto úžasnú moc. Veľakrát som sa pýtala mladých ľudí i starších ľudí, čo si predstavujú pod tým pojmom, čo to vlastne tá láska je. Pretože mnohí psychológovia a psychiatri tvrdia, že láska je to jediné, na čom v živote záleží. Že láska je to najdôležitejšie. Tak škoda, že nemám možnosť pristúpiť k vám s mikrofónom a spýtať sa vás, čo si teda vymyslíte, ako tá láska má vyzerať, alebo ako vyzerá. Ale bola som veľmi prekvapená, keď väčšina ľudí zareagovala tak, že
No, že vlastne to je tá láska, po ktorej všetci túžime, že všetci chceme milovať a byť milovaní. Je zaujímavé, že slovenčina má v podstate jeden výraz, že teda láska, ešte tak stane zamilovanosť. Gréčtina je na tom lepšie, pretože gréčtina má štyri výrazy na lásku. A to je storge, čo je láska rodičovská, filia, čo je láska priateľská, eros, čo je láska partnerská, agape, a vlastne o tom budeme ešte potom neskôr trošku viac rozprávať. To, čo je láska rodičovská a priateľská, si myslím, že je pomerne známe. A ten eros, tá láska partnerská, je to, čo mnohí ľudia si myslia, že to je to vlastne ono. Isté, slovensky by sme mohli povedať, že to je teda tá zaľúbenosť. A myslím si, že je to veľmi dôležité. Človek zaľúbený, predpokladám, že všetci máme s tým vlastnú skúsenosť, dokáže neuveriteľné veci. Zaľúbenosť dáva človeku toľko energie, že by mohol snáď lietať. A neexistujú problémy a prekážky, ktoré by nevedel prekonať. Toto všetko je úžasné a toto všetko je nevyhnutné a potrebné pre život. A americký psychiatr Scott Peck hovorí, že tá zaľúbenosť je vlastne pasca našich génov, aby sa zachoval ľudský rod. Nuž, je to úžasné, je to neskutočne krásne, len jedna istota je tu 100%, a síce, že sa to skončí. Jednoducho, zaľúbenosť netrvá večne. Trvá rôzne dlho, ale určite sa raz skončí. No a potom je ten problém, že teda však to bolo nejak inak, čo sa vlastne stalo. Ten môj priateľ, tá moja priateľka, milovaná, milovaný sa nejak zmenil. No, nestalo sa vôbec nič, ani ten človek sa nezmenil. Jednoducho je to prirodzený vývoj zaľúbenosti a v tom lepšom prípade v podstate by teraz vlastne, keď tá zaľúbenosť skončí, mala nastať skutočná láska. A teda, čo teda, aká je asi definícia jej? Je zaujímavé, že už starý Aristoteles tvrdil, že láska je vôľa orientovaná na dobro toho druhého. A filozof Joseph Pieper tvrdí, že milujem ťa, dá sa povedať aj inak, a síce, že je dobré, že si. Takže keď je to také super, keď táto láska má takú liečivú moc, tak ako to, že častokrát ju v našom okolí nejak postrádame, nie je toľko, koľko by sme chceli. No, jedna z tých možností alebo odpovedí môže byť aj táto, že zaľúbenosť prichádza sama od seba skoro. Skrátka, to príde, zaľúbime sa. Ale na tejto láske treba pracovať. Treba pracovať na sebe a to nie je vôbec ľahké. Treba sa poznať, treba poznať seba, treba poznať toho druhého. Ono, viete, vždy prichádzajú všelijaké situácie v živote a prichádzajú rôzne krízy. Ale moja životná skúsenosť, a verím, že aj mnohých z vás, je taká, že nikdy to nie je o tom, že len ten jeden je vinný a ten druhý je absolútne anielik. Jednoducho, vždycky majú svoj podiel viny na tom obidvaja. A je vlastne o tom, že teraz sa zamyslím nad tým, že kto, v čom vlastne ja robím chybu v tom vzťahu, ktoré sú moje negatívne vlastnosti a či si ich vôbec dokážem priznať. Lebo ak k tomu dôjde a je jedno, kto si to prvý uvedomí a začne na sebe pracovať, tak sa stane taký malý zázrak, že pomaly, ale isto začína pracovať na sebe aj ten druhý, pokiaľ samozrejme nemá nejakú poruchu osobnosti, povedzme, že je to normálny človek. Ale aj napriek tomu je to komplikované, je to ťažké a nie vždy sa to ide ľahko. Nie je to hladký proces. Jeden múdry človek povedal, že láska a utrpenie, to sú vlastne len dve strany tej istej mince.
a že ten, kto sa nenechá zraniť, nedokáže skutočne milovať. A prečo taký teda rozsiahlý úvod o tej láske? Pretože v živote sa nám môžu udiať rôzne veci. Môže to byť úraz, môže to byť vážna choroba, môže to byť rovno aj rakovina. A vtedy, ak sme na začiatku teda urobili to rozhodnutie a prijali záväzok, toto by som chcela zdôrazniť, že láska je aj o tom, že urobím rozhodnutie a príjmem záväzok. Urobím rozhodnutie, že s tebou, Jozef, chcem žiť. A príjmem záväzok, že budem s tebou do konca života. Za každých okolností. Šťastie, nešťastie, zdraví, chorobe. Takže aj keď je človek starý, už nie je krásny, je chorý, možno vyzerá veľmi zle, tak tá skutočná láska dokáže povedať, som rada, že si. Veľakrát som mala možno vidieť rôzne situácie. Včasnejšie, keď sme mali onkologické oddelenie, teraz už pracujeme len v ambulanciách. Ale stretávam sa s prípadmi rôznymi. Aj veľmi krásnymi, keď dokážu sa príbuzní manžel, manželka starať o svojho manžela, manželku. Dokonca ľudia, ktorí boli rozvedení, ženy, ktoré boli rozvedené, prišli, dozvedeli sa, že teda ten ich ex-manžel je chorý a prišli a starali sa o ňo. Ale samozrejme sú aj situácie úplne odlišné. Tieto veci sú samozrejme situácie, ktoré dokážeme riešiť a mali by sme riešiť. Povedzme, ak je nezhoda medzi nami v nejakom vzťahu, tak by sme si mali sadnúť a mali by sme o tom rozprávať. A mali by sme sa snažiť, o tej, tá empatia, ktorú to hovoril pán Nosko, mali by sme sa snažiť buď spoločne a jednotlivo, alebo aj spoločne a jednotlivo vlastne hľadať tú príčinu, v čom to je, že nám to nejde. Pretože je to vlastne škoda, ak takýto vzťah sa rozpadne. Na druhej strane je ale množstvo ľudí, ktorí, ako som mala možnosť vidieť teraz na našom oddelení, ktorí práve vďaka úvodzovkách, vďaka rakovine sa dali dokopy, začala rodina fungovať, zmierili sa, alebo dali sa do poriadku staré spory, zmierili sa ľudia, ktorí sa roky nerozprávali. A keď som sa ich pýtala, že či teda musela prísť takáto vážna choroba, aby tieto veci oni pochopili, tak budem citovať jedného pána, ktorý podnikal a ktorý mi počas vizity povedal, že viete, hovorím tým svojim synom, aby nežili tak ako ja. Však ja sa vám naháňam a stále, veď chcem dobre, ja samozrejme chcem dobre, chcem zabezpečiť rodinu a všetko, to je všetko úplne v poriadku, ale treba si čas nájsť aj na seba. A keď som sa ho pýtala, či teda musel ochorieť, aby toto pochopil, tak povedalo, že keby neochorel, že toto by nikdy nepovedalo. Takže pri tých našich úspechoch v medicíne a konkrétne v onkológii, ktorých je hodne, a ja teda som v onkológii od roku 1991, a môžem vám povedať, že ten progres je neuveriteľný. Z čias, keď pacienti, ktorí mali tzv. Metastatické ochorenie, to znamená, že mali metastázy v pľúcach, v pečení a podobne, a prežívali od tých 3 do 6 mesiacov pri klasickej liečbe, tam títo pacienti dneska prežívajú 3 až 5 rokov. A to je obrovský rozdiel. Vieme, pokiaľ zachytíme toto ochorenie včas, dokážeme pacientov vyliečiť a verte, že ich je dosť. Mňa tak niekedy mrzí, že akoby ľudia naokolo videli iba tých, ktorí umierajú. A tí, ktorí žijú, ktorí sa vrátili do práce a ich hodne,
neviem to pochopiť, že tí ako keby neexistovali. A jedno je ale fakt, že človek, keď prekoná takúto chorobu, tak ten jeho rebríček hodnôt sa úplne zmení. Zistí, že mnohé veci nie sú až také dôležité, ako si myslel. Že sú teda veci ďaleko dôležitejšie. No a tak by som chcela skončiť tento svoj monológ takým prianím, že skúsme sa zamyslieť, možno aj dnes, keď prídete domov, alebo zajtra, keď si na to spomeniete, čo všetko vo vašom živote je výborné, v čom ste úžasní, čo sa vám darí, ale aj to, čo sa vám veľmi nedarí a čo by možno pri väčšej alebo menšej vôli sa dalo zlepšiť. Aby nemusela prísť tá vážna choroba, ktorá nami všetkými zatrasie a my si uvedomíme, že ale veď existuje život aj inak a my môžeme aj žiť inak. Ďakujem. Vy ste onkologičkou a teraz veľmi pekne rozprávate o láske. Určite vo vašej práci sa stretávate aj s tou odvrátenou mincou lásky a možno, že aj s utrpením. A ako to všetko súvisí? Ako súvisí láska s tým utrpením? Láska s utrpením súvisí podstatne, povedala by som. Pretože ak sme sa rozhodli pre tú lásku, ktorá nekalkuluje, nepočíta, ktorá sa netvári ekonomicky, že ak ty, tak potom aj ja, ale skôr, že aj keď ty nie, tak ja áno. Chcela by som ale ešte takú malú poznámku povedať k tomu, aby som nebola nesprávne pochopená. Samozrejme, to neznamená, že teraz sa máme nechávať zneužívať a ustupovať do nekonečna a toto určite nie. Toto určite nie. Ale každý človek na skutočnú lásku zareaguje. Ešte by som možno jednu malú poznámku povedala, že treba začať už v detstve, pretože mnohí, dnes je teda veľa v tomto smere výskumov a pediatri, psychológovia tvrdia a dokazujú, že ak dieťa od mala teda dostane lásku, ktorá je bezpodmienečná, pričom bezpodmienečná láska neznamená, že dieťaťu dovolíme všetko. Bezpodmienečná láska znamená, že nepodmienujeme svoju lásku. Ak toto urobíš, tak len vtedy ťa budem mať rád. Ak ma sklameš, už ťa nebudem mať rád. Toto nie je tá správna láska. Lebo len bezpodmienečná láska to znamená, že aj keď to dieťa dostane trest, ono vie, že rodič ho neprestane mať rád. Iba takáto láska dokáže dieťati, alebo z takéhoto dieťaťa môže vyrásť človek, ktorý bude mať sebaúctu, ktorý si bude veriť a ktorý naozaj bude môcť v budúcnosti vytvoriť láskyplné vzťahy. Ale toto všetko, či už čo sa týka tých detí alebo dospelých, toto všetko obnáša aj trápenie, bolesť, sklamanie a podobne. Vy ste onkologičkou, chcem sa opýtať, že ako ste sa k tomuto povolaniu dostali, či to bol váš vysnívaný sen, alebo kto vás tým viedol touto cestou? No, vysnívaný sen to vôbec nebol, pretože ja som pôvodne vôbec nemala v úmysle študovať lekársku fakultu. A keď sa to teda z rôznych dôvodov udialo, tak som si vôbec nemyslela, že budem niekedy liečiť onkologických pacientov, keďže v čase, keď som študovala na lekárskej fakulte, klinická onkológia vôbec nebola ako samostatný odbor. Nakoniec, keď som prišla do praxe a teda v tom 81. roku som zistila, že vlastne s tými onkologickými pacientami veľmi nevieme im veľmi pomôcť. A postupom času, tak som sa teda rozhodla, že by som rada
tú onkológiu skúsila. A ja som tu spomínala ten progres, čo sa týka liečby, ale ten progres je aj, čo sa týka podpornej liečby. To znamená, že tie vedľajšie účinky, ktoré sú zároveň s liečbou, dnes už sa dajú ďaleko, ďaleko lepšie zvládať ako kedysi. A rovnako, povedzme, taká obávaná liečba bolesti je dneska na ďaleko vyššej úrovni. Aj keď nemôžno povedať, že zvládneme úplne každú bolesť, ale pri správne vedenej liečbe bolesti dokážeme, že tá bolesť sa môže znížiť na priateľnú úroveň. Takže nedá sa povedať, že ma k tomu vyslovene niekto viedol. Rozhodla som sa sama, ale som rada, pretože som stretla veľmi zaujímavých a pre mňa inšpiratívnych ľudí, predovšetkým v Národnom onkologickom ústave. V Bratislave som mala možnosť byť 5 mesiacov a naučila som sa o nich veľa vecí, medicínskemu mysleniu a tej takej snahe pomôcť maximálne, ako sa pacientom dá. Isté, onkológia je úžasná v tom, že pri včasných štádiách dokáže vyliečiť veľmi veľa pacientov. V tých neskorých štádiách tam už je to o mnoho horšie a niekedy je to naozaj veľmi neľahké, niekedy je to naozaj veľmi ťažké. Čo by som tak ešte do budúcnosti, to už predbieham vašej otázke, a čo bolo môjim určitým snom a čo sa mi nesplnilo, je, aby pacienti, ktorí už ukončia onkologickú liečbu, to znamená, že už nemôžu dostávať chemoterapiu, nemôžu byť ožarovaní ani operovaní, tak aby mali vyškoleného človeka, ktorý by ich sprevádzal, aby sa dobre pripravili na smrť. Toto si myslím, že v našich končinách veľmi, veľmi chýba. Znamená to mať špeciálne školného psychológa a špeciálne školného duchovného. Aby tí ľudia, lebo som svedkom toho, že tí ľudia, samozrejme, každý bojuje o svoj život do konca, ale myslím si, že tie posledné týždne, eventuálne mesiace, by mohli stráviť, ak by sa im to podarilo, zmierený s chorobou a s dobrou prípravou na smrť. Máte nejaký zážitok, ktorý, na ktorý nezabudnete, na ktorý spomínate? Tých zážitkov by bolo určite viacero, ale jeden je špeciálne významný. Bolo to krátko potom, ako som sa vrátila z Bratislavy, z Národného onkologického ústavu, po mojej atestácii z klinickej onkológie, keď ma zavolali na konzílium na gynekologicko-pôrodnícke oddelenie, to v Humennom, kde priviezli mladú budúcu mamičku, ktorá už pri bežnom vyšetrení vlastne bolo jasné, že má zhubný nádor. Bola pomerne dosť v zlom stave, ale keďže jej otekla plodová voda, tak jej indukovali pôrod, narodil sa zdravý chlapček a napriek tomu, že boli také hlasy, že tak už netrpá s ňou nič robiť, tak ja som nesúhlasila a teda som zatelefonovala do Národného onkologického ústavu, kde sme ju previezli vrtuľníkom a v Národnom onkologickom ústave zahájili liečbu, ktorá v podstate znamenala veľmi výrazný úbytok tej jej choroby, tak to by som sa to dalo povedať po slovensky. S tým, že v podstate ona žila asi 4 alebo 5 rokov v tej parciálnej remisii veľmi dobrým, kvalitným životom. V tom období, po tých zhruba 4-5 rokoch, prišla ku mne raz do ambulancie s tým, že sa necíti dobre a teda, aby som ju vyšetrila. Keď som ju vyšetrila, tak mi bolo jasné, že tá choroba sa vracia a spýtala som sa jej, že či teda nemôže byť tehotná. Ona vravila, že práve už odo mňa ide ešte aj ku gynekologovi, že nie si jej istá, ale že tehotná pravdepodobne je, čo sa nakoniec aj potvrdilo a tá gravidita bola teda intaktná. Išla do Bratislavy, kde v tom čase jej navrhli ukončenie gravidity. Dnes už, teda niekoľko rokov platí, že
tehotenstvo nie je indikácia na ukončenie gravidity. A ako odbočku poviem, že sama som liečila pacientku s rakovinou prsníka, ktorá čakala dvojičky, a tá pacientka v podstate od toho 6. 7. mesiaca zabsolvovala chemoterapiu. Všetko by bolo výborne dopadlo, keby nakoniec neprestala chodiť na liečbu. Proste jednoducho sa stratila, odmietala ďalšiu chemoterapiu, takže nakoniec zomrela. Ale som presvedčená o tom, že keby tak neurobila, tak s veľkou pravdepodobnosťou by bola zrejme žila. Tým len chcem dokumentovať, že teda aj tehotné mamičky môžu byť liečené neskôr ako pred 3. mesiacom gravidity. No ale ona teda sa rozhodla, že na to ukončenie tehotenstva nepôjde. V podstate v tom 4. 5. mesiaci došlo k pomerne výraznému zlepšeniu, čo tak občas aj býva. Choroba ale ďalej progredovala, takže takisto indukovali druhý pôrod, narodil sa druhý zdravý chlapček. A tá liečba v podstate už nebola úspešná po tom pôrode. Tá žena, nikdy nezabudnem na jej tvár, keď chodila ku mne na kontroly, ako veľmi sa tešila na to svoje druhé dieťatko. A dnes môžeme povedať, že tá žena obetovala svoj život za svojho syna. Pretože aj keby bola vtedy súhlasila s ukončením gravidity, tak je vysoká pravdepodobnosť, že by sa si nebola vyliečila. A ona sama mi vravela, že ona si to nevie predstaviť, že by vlastne uprednostnila svoj život za život svojho dieťaťa. Takže toto je najsilnejší príbeh a myslím si, že táto žena je skutočná hrdinka a myslím si, že zaslúži si vás váš obrovský potlesk. Už iba v krátkosti posledný váš odkaz a nejaké moto na záver. Prosím vás, nezabudnite, že láska lieči a lieči nielen tých, ktorí ju dávajú, teda tých, ktorí ju dostávajú, ale aj tých, ktorí ju dávajú. Takže nevzdávajme sa svojho boja o skutočnú lásku a nám všetkým želám, aby sa nám to darilo. A vám ďakujem za úžasnú pozornosť. Tak ak máte nejaké otázky, tak sem s nimi. Nemám okuliare. A sa do okolností teraz čítam knihu, ktorá hovorí, vy ste teraz veľa rozprávali o láske, ale nie o chemoterapii, ktorá hovorí, že chemoterapia je vlastne totálne svinstvo, ktoré vlastne zabíja, nie lieči. A tak ste povedali presne aj vy teraz, že v podstate postúpilo to ďalej, človek prežije pol roka, niekedy prežil pol roka, ale teraz prežije 3,5 roka. Presne sa v tejto knihe píše. Presne sa v tejto knihe píše to, že všetci sa tešíme, keď pacient prežije 5 rokov. Ale ono toho vlastne nevylieči, len predlží mu ten život. A na tom všetci zarábajú. Lekári, farmaceutické koncerny, všetko sa krúti okolo peňazí. Nechceme toho pacienta vyliečiť, len aby prežil dlhšie, aby bol na ňom robený biznis. Na čo je farmaceutickým koncernom zdravý pacient, respektíve zdravý človek, na čo? Chcem sa vás teda opýtať, čo vy hovoríte, lebo veľa ste hovorili o láske, ale o chemoterapii, toto, čo som povedal, čo teraz čítam práve, čo vy na to? Hlavne, aby som videla na vás, komu idem odpovedať. No,
Samozrejme, že tieto názory hýbu svetom, je ich strašne veľa, ich chcú ich plné knihy. Odpoveď na to je pomerne jednoduchá aj zložitá. Totižto, keby sme vedeli, čo konkrétne vyvoláva rakovinu, ak by ste to napríklad objavili vy, alebo hocikto, tak vám garantujem, že okamžite máte Nobelovú cenu. Pretože my síce ovládame veľmi podrobne rizikové faktory, ja neviem, to je teraz fajčenie, predstavte si, že zo 100 ľudí, ktorí ochorujú na rakovinu pľúc, je 92 fajčiarov. To je pomerne závažný rizikový faktor. No ale na druhej strane existuje strašné množstvo, stovky tisícky fajčiarov, ktorí na rakovinu neochorujú. My vieme, že po výbuchu atomovej bomby v Hirošime a Nagasaki ochorilo strašne veľa ľudí na rakovinu štítnej žlázy a ešte dlho neskôr ďalej. My to vieme. My vieme dokonca, že treba z rakovinu krčka maternice vyvoláva vírus. My to vieme, ale nie každá žena, ktorá má toto vírusové ochorenie, ochorenie na rakovinu. Čiže inými slovami my vieme, že vysvetlím to takto. V organizme zdravom existuje rovnováha. To znamená, ak trebárs, ja neviem, krvné doštičky žijú 3 až 5 dní. Keď to obdobie prejde, naša kostná dreň dovyrába ďalšie krvné doštičky. Keď nám trebárs prechodne vypadajú vlasy, tak nám narastú nové. Keď trebárs nám odrežú pečenie z nejakých dôvodov, hoci aj proste, aj nádorových, tak tá pečeň má tú tendenciu a má tu aj snahu, aj schopnosť sa dotvoriť do určitej veľkosti. Čiže existuje rovnováha. Nádorové ochorenie vzniká vtedy, keď sa tá rovnováha v organizme poruší a zrazu sa nekontrolovanie začne množiť. Napríklad, a môžu sa množiť bunky ktoréhokoľvek orgánu, ktoréhokoľvek tkaniva. Čiže samozrejme existujú nádory pažeráka, žalúdka, pankrásu, obličiek, maternice. Proste akýkoľvek orgán si spomeníte, všade môže dôjsť k tomu, že sa zrazu začnú nekontrolovane množiť bunky. My toto vieme, že k tomu takto dochádza a vieme aj to, že rakovina je vlastne choroba genov, lebo tam je porušená regulácia. Ibaže to nevieme opraviť. Tú reguláciu naspäť navodiť nevieme. Čo ale vieme je, pri niektorých nádoroch viac a pri niektorých nádoroch menej, tou chemoterapiou to, čo už vzniklo, skrátka zlikvidovať. A my, no, viete, robím onkológiu 25 rokov, prosím. No, však preto máme tú podpornú liečbu, o ktorej som hovorila, že dneska je už na ďaleko väčšej úrovni, ako bola kedysi. A nakoniec však máme vyliečených pacientov, prosím vás pekne. A nie ich málo. O tejto téme by sa dalo asi určite veľmi, veľmi, veľmi dlho polemizovať. Žiaľ Bohu, nemáme teraz na to priestor ani čas, ale ďakujeme za vašu otázku a ďakujeme aj pani Eve Juskaničovej. A k nám do Humenného doslova priletel Peter Bálint. Nech sa páči. Peter Bálint je partner spoločnosti Infinity Group AS a manažér fondov hedžových. Tak, čo okrem toho je ešte Peter Bálint? Tak a hlavne Humenčan. Navždy. A všetkých pozdravujem, dúfam, že ešte máte energiu počúvať a nemalo by to byť úplne nudné, budem sa snažiť. Budeme si vymieňať mikrofón, pretože nám došla baterka na jednu. Čiže vieme o vás, že ste úspešný manažér,
Chcem sa opýtať, aká bola vaša cesta k tomuto, čo robíte? Čiže od nejakých začiatkov, či ste plánovali byť manažérom, alebo ste sa nejako len v tomto fachu ocitli a podobne? Ono v podstate, manažer je veľmi všeobecné slovo. Ja som vo financiách a to, čo robím, sú v podstate hedžové fondy. Hedžové fondy sú veľmi špeciálne odvetvie investičného biznisu, kde sa investuje do veľmi komplexných finančných nástrojov, investuje sa do spoločnosti všade na svete, investuje sa tak, že vlastne portfólio fondu vie zarábať, keď akcie alebo dlhopisy alebo meny idú hore, ale takisto vie zarábať, keď akcie, dlhopisy alebo meny idú nadol, len musí byť správne pozicionovaný. No a ako som sa k tomu dostal? Tá cesta bola veľmi komplikovaná. V podstate ja som končil gymnázium niekedy v roku 1995 a chcel som študovať filozofiu a literatúru, na čo som bol doslova donútený ísť na ekonomickú univerzitu v Bratislave, s čím som sa nevedel zmieriť asi rok. Ja som v podstate prvý rok, teda druhý ročník na vysokej škole som opakoval. A potom sa niečo vo mne zmenilo. Začalo ma to strašne baviť a bolo to kvôli jednému profesorovi, ktorý bol vyučoval národohospodársku politiku. A vyučoval to takým spôsobom, asi ako by malo to vyučovanie vyzerať. Ako bolo to veľmi, veľmi putové. Boli to 2 hodiny po sebe, ale nevymeškal som ani jednu. A bol, no, asi myslím, že to je to, čo ma tak veľmi zmenilo v tom, že ma to začalo baviť a vlastne z toho, že som vlastne prepadol rok, jeden rok, druhý rok som skončil s čistými jedničkami. A už potom to bolo také sebamotivačné, že už keď bola jedna, bola druhá, bola tretia, tak som si uvedomil, že asi nebudem úplný somár. A potom bol veľmi taký ťažký predmet, medzinárodné podnikanie, kde asi iba 8 ľudí vraj, malo jednička. Som sa tak učil, sme boli na internete, bola žiadna klíma, samozrejme nič. Tak som sa potil, že mi ten pot vyžral. Normálne také tie, jak malé deti majú potničky všade po celom tele, po tvári. A bol som možno asi deviatý človek, ktorý dovtedy vlastne tu z toho dostal jednotku. No a potom už sa to nejakým spôsobom ťahalo ďalej. A v treťom ročníku na výške som sa dostal vlastne k finančným trhom a zistil som, že to je presne tá oblasť, ktorej by som sa chcel venovať. A zhodou okolností potom, keď som končil vysokú školu, tak Erste Bank kúpila Slovenskú sporiteľňu a hľadali nejakého čerstvého študenta, ktorý by išiel na takú stáž do Viedne. A jeden môj kamarát bol už zamestnaný Slovenskej sporiteľni a nemohol ísť, tak vlastne posunul to mne. Nech idem ja, lebo si povedal, že možno ja som jediný, koho tak pozná, kto by... na komu by to mohlo sedieť, tak som išiel a vlastne prešiel som Slovenskej sporiteľni takým krátkým pohovorom a potom takým dlhším pohovorom vo Viedni a začal som vo Viedni ako stážista v podstate v Erste Bank, a čo bola obrovská zmena pre mňa. Čiže paradoxne tým, že to, že som prepadol ten jeden rok na výške, spôsobilo to, že som končil práve v tom čase, kedy Erste vstupovala na Slovensko, a tak som sa tam dostal. A potom som bol v Erste Bank až do roku 2010. Na začiatku som bol strašne fascinovaný tou bankou a tak ďalej. Postupom času som začal zisťovať, že pre Boha, že to Rakúsko, v ktorom vlastne pôsobil, v ktorom žijem, je jeden veľký socializmus, čo môže byť fajn pre nejaký typ osobnosti, ale nebolo to fajn pre mňa. My sme mali v banke 4 odborové zväzy, ktoré vlastne súťažili o členov. Mali sme tam definitívum, čiže to proste také veci, ktoré si myslím, že nepatrili do toho. Ja som vtedy čítal vo Wall Street Journal v roku 2007 Slovensko bolo tatranský tiger a veľmi to tu rástlo, bolo to proste boom, a tam som videl ten svoj život na x rokov dopredu a nechcel som vidieť svoj život na x rokov dopredu, chcel som proste mať možnosť a šancu niečo vybudovať, niečo urobiť zo svojho života, to čo chcem ja, aby ten život bol, a nehľadal som istotu v Rakúskej banke, tak som proste jedného dňa zabalil a vrátil som sa na Slovensko. A už počas toho pobytu vo Viedni som poznal nejakých ľudí, ktorí
chceli radiť, hej, tak čo by som mal robiť, kde by som mal investovať a tak ďalej. Vlastne s tými ľuďmi sme založili spoločnosť Infinity Capital, otvorili sme si kanceláriu na hotelovej izbe, v hoteli West na Kolibe. Tam sme opäť nemali klímu, takže keď sme dávali dokopy papiere na licenciu a tak ďalej, všetko, čo to obnášalo, tak tie počítače sa tak zahriali, že som ich musel, teda laptopy sa tak zahriali, som ich musel v mrazničke chladiť, aby sme mohli pracovať. Ale bolo to také, naozaj také garážové, v podstate garážový hedge fond, alebo hedžový fond sme založili. No a potom od nejakého roku 2010 sme začali byť aktívni a začali sme robiť investície do všetkého, všade, v podstate do všetkého, čo sa hýbe. No a hneď jedna taká z prvých investícií, vlastne, ktorá mi urobila celkom dobré meno, bola investícia do dlhopisov dubajskej spoločnosti, ktorá postavila tú palmu, viete, a tie také umelé ostrovy v Dubaji, firma sa volá Nakhil, a ten Dubaj to strašne prehnal v tom roku, v tých dobrých rokoch, oni tam bola obrovská bublina nehnuteľnostná, a potom to zrazu jedného dňa zastalo a Dubaj sa dostal do problémov a tá firma sa takisto dostala do problémov, ale zase v celom tom kontexte Spojených arabských emirátov ten Dubaj bol jednoznačne zachraniteľný, nebolo to žiadne Grécko alebo Venezuela alebo proste takýto naozaj veľmi zlý prípad, ale bolo to len o tom, že to trošku prehnali, ale na druhej strane v ich bratranci v Abu Dhabi v tom čase sedeli na ropných rezervách, ktorí mali v prepočítaní na vtedajšiu cenu ropy, tak asi 1% tých ropných rezerv stačilo na to, aby to zaplatilo celý dlh Dubaja. Nie tú firmu, čo je v podstate štátna firma, lebo to je všetko šejkové, celý Dubaj. Ale že nie len dlh tej firmy, ale v podstate celý súkromný verejný dlh celého Dubaju. A ten dlhopis obchodoval za nejakých 85% nominálnej hodnoty a vyplácal 110%. Takže vtedy sme do toho sme investovali a to za 3 mesiace v podstate sa dostalo tam, kde to malo byť a potom sa tak začalo nabaľovať a nabaľovať a investovali sme na Ukrajine, teraz sme stále investovali na Ukrajine, bohužiaľ aj v tom ťažkom období mali sme dlhopisy Exim banky, máme nehnuteľnosti v centre Kieva, ktoré nevieme predať, kúpené za $600 na meter štvorcový. Absolútne predstaviteľná nízka cena na takú metropolu ako je Kiev, ale to, čo sa tam stalo, v podstate rozbilo tú krajinu a finančný systém, hej, takže vlastne na tom sedíme, ale je to veľmi pestré. Ďalej? Môžete nám, ak ešte máte niečo, čo robíte a čo by nás možno ešte zaujímalo, lebo určite vaša paleta tých aktivít vašich je určite bohatá. Môžete nám to priblížiť a poprípade nám rovno povedať, že čo vás inšpiruje? A ako som povedal, tie investície sú do všetkých možných finančných nástrojov. Tie dlhopisy sú len jedným z nich. Investujeme do akcií, investujeme do opcií na akcie a tak ďalej. No a veľmi zaujímavé pri tom je, že človek musí študovať celý svet naozaj, čo sa kde deje, čo sa deje v Číne, čo sa deje v Japonsku. A teraz neviem, ako žijeme vo svete, ktorý tu nikdy nebol, neviem, či to sledujete, alebo či si to uvedomujete, ale my žijeme v Európe vo svete negatívnych úrokových sadzieb. A dvojročné nemecké štátne dlhopisy majú minus 0,6% 6% úrok, hej, čiže vlastne dáte peniaze do banky a dajú vám späť menej. Nikdy nebolo to ide veľmi zásadným spôsobom zmeniť. Pravdepodobne to bude jeden zo zárodkov budúcej krízy, lebo takýmto spôsobom v podstate veľmi poškodia banky. Je to veľmi komplexné, ale človek, alebo teda ten investor, alebo analytik, alebo ako to nazveme, jednoducho musí veľmi komplexne chápať ten svet a ono sa to nedá hneď, ono to sú naozaj roky. A keď sa spätne pozriem naspäť na seba 15-20 rokov dozadu, tako na tú naivitu a na niečo, tako, a čo vidím, kde som teraz, tak nedá sa to proste, nie sú žiadne skrátky, hej, treba sa tomu oddať, čo človek chce robiť, alebo čo ho to baví, musí robiť to, čo ho baví, to je najlepšie, keď je to také, že tá práca sa stane, alebo to,
to zamestnanie, alebo tak proste to, čo robíš, že je zároveň aj koničkom a že v tom je ten človek úplne ponorený, tak proste potom úspech musí prísť skôr, pokiaľ nie je tak nešťastný, že vždy je nad ním mrak, ktorý pršia, ktorý sa blízka, tak proste sa to dostaví. No a tak paradoxné je, že naozaj robíme veľmi dobrú prácu, hej, a pravdepodobne budeme najlepší nový hedge fond celosvetový. Ideme do takej súťaže, teraz máme také výsledky od začiatku tohto roka, lebo to je veľmi zlý rok, ale my sme v pluse asi 14%, asi 15% k tomuto. A ešte máme pár mesiacov do konca roku. Ja si myslím, že možno 20% budeme mať 20% rok, vtedy, kedy iné hedgeové fondy zarobia 1, 2, 3% a akciové trhy nezarobia nič, dlhopisy nezarobia nič. No a boli sme v Londýne teraz vlastne sa nejakým spôsobom ukázať a po tých našich známych a neznámych a tak ďalej a prezentovať. A samozrejme, že sa nás pozerajú s dešpektom, hej, lebo prečo to robíte z Bratislavy, alebo kde je Bratislava, ne? Prečo, či to je púšť pri Budapešti, takže všetko možno som počul Slovensko, čo ako je to tak strašne malá krajina a neznamená nič, ako to naozaj, že Viedeň je, že predmestie, nie predmestie, ako dvor, hej, toho finančného sveta, a Slovensko je, že nikde nemá tam bohužiaľ túto. Ja by som to chcel zmeniť, čo je tam vlastne z dôvodov, prečo to robím takto a prečo to robím zo Slovenska. No a boli sme v takom hedžovom fonde, ktorý spravil 9 miliárd dolárov, ako to sú fantastické priestory, všetko. Mali tam takú obrovskú guľu a nejaké umelecké dielo, povedali, že sa toho nedotýkajte, že je v tom elektrika. A ja som sa toho naozaj nedotkli. No a boli sme s takým človekom, ktorý si nás teda vypočul a sa pozrel na mňa a hovorí, no tak ak sa tak na teba pozerám, tak to si ty a Bloomberg, ako ten jeden informačný systém, to ty si celý fond a tak ďalej, a čo to vlastne máte, a teraz tam pozeral tie firmy, ale tam bolo Kinder Morgan, jedna názov firmy, hej. Proste povedal, tak to nie je, to už dlho nikam nešlo a tak ďalej, a potom jedna firma, kde sme mali v podstate jednu z najväčších pozícií, sa volala Leontech. No a to je švajčiarska firma, ktorá má veľmi taký komplikovaný biznis, ale veľmi prudko rastie. Lenže sa urobili chybu, trošku zmenili stratégiu, stratili distribútora v Singapúre. Viac náhod, ľudia to proste začali odrazu vidieť ten pohár do polovice prázdne, nie do polovice plný, a strašne vypredali tú firmu. My sme do nej vlastne v tom čase vstupovali, kedy bola veľmi lacná. A ten človek bol Švajčiar a tá firma je vo Švajčiarsku. On hovorí, ale on to, že to poznám, že it's a dog, a akože to je proste pes, tak sa hovorí, že pes s blchami, hej. Že to je it's a dog, že to je, ja ho poznám, toho riaditeľa tej firmy, Jan Šach, že on chcel z toho urobiť globálneho lídra, ale to úplne to posral, hej, a tak ďalej, všetko zle. A ja som sa cítil ako taký malý chlapec, nie, v tom veľkom svete, tak som sa u sebe začal pochybovať, že či to teda vidím správne teda, a všetci, alebo teda ja to nevidím správne, a všetci ostatní to vidia správne. Druhý deň, a to je naozaj paradox, ja to som bol prichystaný túto story povedať. Druhý deň do tej firmy vstúpil taký švajčiarsky investor, taký fond, ktorý sa volá Verizon, a investuje vyslovene do švajčiarskych podhodnotených firiem. A tá firma išla hore 20%, a druhý deň išla znovu 20%, išla hore 10%. My sme mali veľmi dobrú, vlastne minulý mesiac sme mali 6,65% výnos a jeden z dôvodov bol vlastne aj tá pozícia v tom Leontechu. No tak som vzal telefónom, upíšem, že Neil, že pozri sa teraz na toho psa, že pozri sa teraz, kde je ten pes. No a čiže robíme takéto veci, pozeráme sa niekde, kde je niečo ocenené nesprávne, kde si myslíme, že to dokážeme kúpiť pod cenu a potom za tú správnu cenu alebo predraženie predať. A robíme to, čo, aby som to tak približil v podstate, čo robí Warren Buffett, alebo čo robí George Soros, alebo to sú také hviezdy tohto biznisu. No a tým cieľom sa je dostať aspoň na jednu tretinu cesty tam, kam sa dostali oni. Toto podujatie sa nazýva Inšpiratívne humenčania. Predstavte si, že by teraz prišiel nejaký mladý človek a chcel od vás počuť nejaký recept na úspech a na šťastie. Čo by ste mu odkázali? No, v mojom živote fungovala jedna vec, že vždy som robil, keď som robil niečo viac, než robili všetci ostatní,
tak ten úspech musel prísť. Ja som robil karate, možno si niekto ešte pamätá, ja som tu stále rozštepy robil všade po meste a kopal tieto a každému som lezol na nervy. Ale v podstate fungovalo to o tom, že som naozaj do toho dal tak strašne veľa. Keď trebalo robiť 10 klikov, tak ja som robil 15 a tak ďalej. Vždy som do toho dal viac a vždy to všade fungovalo. Dokonca predtým som bol plávec vlastne v tom chemlonskom klube plaveckom, čo bolo super a takisto som sa strašne snažil, strašne som sa chcel do toho klubu dostať a potom to bolo tak, že vlastne keď sa človek snažil, tak ten úspech nejak prišiel sám a fakt to fungovalo v tom plaveckom klube, napríklad sme mali všetci tie také čiapky s rožičkami, také gumené, socialistické. Ale títo chemloňáci chodili vtedy do západného Nemecka a tak ďalej a priniesli buď plavecké okuliare alebo tie také platené čiapky športové. No a tak jedného dňa tak ma tréner tak ma zastavil v vode, ak som plával, ak som išiel robiť tú otočku a dal mi čiapku tú do ruky. Ja sa pýtam, čia to? Ja hovorím, že to je tvoja. A to bolo na tom fantastické, že vlastne keď človek robil, tak ten úspech, a to bol naozaj taký, že malý úspech, ale doteraz si to pamätám, tak to musel na mňa zapôsobiť, tak to fungovalo. A takisto to fungovalo potom na škole, že keď človek dal do toho viac, keď robil viac než všetci ostatní, tak proste ten úspech prišiel automaticky. A jediné miesto, kde to nefungovalo, bolo Rakúsko. Erste Bank. Ako seriózne, tam sa človek mohol robiť, čo chcel, mohol noci tráviť, mohol čo, to bolo jedno. Tam proste fungovalo úplne, fungovala politika v tej banke a ako ten taká spätná väzba, že niečo robíš a potom príde ten úspech, tak v tom období môjho života nefungovalo, ale keď som prišiel na Slovensku, tak to zase začalo fungovať, takže tak. Aký máte vzťah k mestu Humenné? A rovno sa už aj opýtam tú poslednú otázku, nejaký váš posledný odkaz ľuďom, to už asi bolo teraz, čo ste povedali, a nejaké vaše životné moto, ktorým sa riadite. Viete, že takto životné motto je v podstate to, čo som povedal, že robiť viac, než robia všetci ostatní a ten úspech musí prísť a to je akože, to je životná skúsenosť, ale je to niečo, čím sa aj riadím naďalej. A ja som ešte ten, čo sa tak plaholčí a uháňa, ako tu tá kolegynka predo mnou spomenula. Ale ja potrebujem byť tak zapriahnutý asi ako husky za tými saňami a takto ich ťahať. No a k Humennom mám veľmi dobrý vzťah, len oženil som sa do Ružomberku a tým pádom tam končí každý môj pokus ísť ďalej. Ale strašne rád sa sem vraciam, dokonca poznám samozrejme Humenčanov. Aj ako teraz som posielal SMS, MMS-ku, že atmosféru Jesu preposielam. A s tým mestom, ako ten môj formatívny vek sa udial tu, my sme tu proste... Ono to bolo dobré aj zlé obdobie, ale proste bolo obdobie, kedy sa zmenil režim a niečo, čo nám bolo tlačené do hlav, sa potom zrazu ukázalo, že to nie je pravda. A tí istí ľudia, ako bolo to také veľmi, veľmi ťažké na zorientovanie. Už tá generácia, ktorá bola po mne, mala, si myslím, oveľa lepšie možnosti, mám veľmi šikovného bratranca, ktorý robí pre Křetinského, to je ten energetický a priemyselný holding, taká práve ten equity skupina, vlastne, ktorá sa z GNT oddelala z toho času. A on už to mal, si myslím, oveľa ľahšie, my sme boli taká generácia, taká tá medzi, ale všetko sa tu tvorilo a boli sme veľmi ovplynení krylom a ja mám takú ideu, keď sa k tomu raz dostaneme, keď si nájdem fakt čas a vlastne som to Vladovi takisto vravel, že ja by som chcel, a my sme vzali teda to víno a išli sme do parku a bola gitara, spievali sme krílové pesničky. A bolo to taká osobnosť, ktorá nás všetky, celú tú moju generáciu a tú generáciu predo mnou asi ovplyvnila. A ja by som chcel postaviť tomu Krílovi sochu, lebo každý na neho zabudol. Ako je tam letisko Václava Havla, ako kto poznal Václava Havla v tých časoch a tak ďalej. S Krílom sme všetci žili a nejakým spôsobom mám takú ideu, že v Humennom, tam na tých miestach, kde sme spievali tie pesničky, mu postaviť sochu a uvidím. Je to taký cieľ, ktorý som si dal vlastne už asi pred rokom a pol, ale ten život je taký rýchly, že som sa k tomu ešte nedostal zatiaľ. Ďakujeme veľmi pekne. Ak má niekto nejakú otázku, tak sem s ňou.
Očakával som to. Servus Peter, si každopádne inšpiratívny, preto som dal aj tipa na teba. A chcem sa ťa spýtať, že každopádne sa pohybuješ už úplne iných číslach. Pochádzaš z normálnej rodiny, kde sme vážne to najlacnejšie víno aj sem tam pili. Si inšpiratívny a že či časom, keď ešte budeš mať a troška viacej času, niečo dať aj tu na, do tohto regiónu. Nielen akože, dajme tomu aj finančne samozrejme, alebo napríklad investovať, jak si raz spomínal, chodiť po školách, alebo rozprávať o tom, o tej skepse, ktorá v podstate vládne tých ľudí, že proste sa to nič nedá. Keď sa to dá, keď niekto proste povie 10 klikov, tak my urobíme 15, ne? Tak, takže sa to dá. No a chcem sa spýtať, či proste možno, že raz budeš plánovať tu niečo zainvestovať do nášho regiónu. Nemusí to byť priamo Humene, ale aspoň tu ten východ. No to je vlastne pravda, to som zabudol povedať, že ja som ešte zhodou okolností v tom čase, keď som dostal tú pozvánku, ale keď ma oslavili, tak ja som rozmýšľal, ako sa napojiť na gymnázium a že by som začal s gymnázium nejakú takú spoluprácu, lebo ja chodím na školy prednášať o všetko možnom, ako na vysoké, bol som v Prahe, bol som v Brne, bol som v Bratislave, som bol viackrát, bol som dokonca aj na strednej škole, v také združená stredná škola v Novom meste nad Váhom. Bolo to super, ako tie deti to naozaj, som videl, že ich to, keď im to hovorím a hovorím, že proste účtovníctvo je jazyk biznisu a musíte sa účtovníctvo je práve najdôležitejší predmet a tak ďalej, tak vlastne mám takú myšlenku začať nejakú spoluprácu s gymnáziom, lebo to vnímam ako takú svoju alma mater, nie tú vysokú školu, ale naozaj to gymnázium, bolo tam veľa inšpiratívnych ľudí, pani profesorka Kavabíková napríklad a tak ďalej, veľmi rád by som sa s ňou stretol. Takže mám takúto myšlienku, ako určite niečo také začať, pretože ľudia potrebujú, alebo teda to, čo chýba teraz sú vzory. Lebo akékoľvek, alebo teda, neviem, čo som to správne povedal. Proste po tom období, keď sa zmenil režim a tak ďalej, ako keby zmizli, tak hodnoty, to som chcel povedať, hodnoty chýbajú, lebo akékoľvek hodnoty v toho bývalého režimu boli, ale boli, hej, bolo, že rodina, základná bunka spoločnosti a tak ďalej, ale na niečom to bolo stavané. Ale potom prišlo také obdobie, že to staré už neplatilo a nové tu ešte nebolo, asi možno to teraz nie je a chýbajú tu nejaké také pozitívne vzory, že by ľudia videli, že sa to dá, hej, že sa treba snažiť a tak ďalej, nie je to ľahké. A že sa to dá, takže v tom zmysle by som chcel niečo, nejakú spoluprácu začať práve s gymnáziom. No a čo sa týka investovania, investujeme väčšinou do vecí, ktoré sú na finančných trhoch, hej, čiže takéto, síce robíme aj také investície, robili sme fotovoltické elektrárne, bioplynové stanice a tak ďalej, ale nákupné stredisko v Bratislave a teraz nejaký senior house, ale je veľmi, veľmi ťažké, ako my sme tiež investovali sme do fabriky na výrobu bionafty, hej, kde som chcel takisto tam 30 zamestnancov a tak ďalej. A problém je, že je to tu veľmi ťažké, ako tá výroba je proste outsourcovaná do Číny a do Jovýchodnej Ázie. My nevieme v tomto konkurovať a nie je to úplne v tom, kde som doma a väčšinou to potom aj tak skončilo, keď som robil niečo, čomu som nerozumel, tak sa to skôr alebo neskôr točilo do nejakého problému. Takže v tom zmysle zatiaľ neviem, ak niečo ma niečo napadne, tak určite. Určite by som sa na to pozeral, ale skôr to bude takáto spolupráca s tými ustanovizňami, ktoré formujú mládež. Hej, tam do toho by som chcel investovať. Aký to nebude, ako tak nepostavím, nič neurobíme pracovné miesta, ale zainvestujeme do ľudí. Zainvestujeme proste do tých mladých, do takého správneho smerovania mladých ľudí. Takže to mám projekt v hlave, ktorý ešte nemá presné kontúry, ale blížim sa tam. Asi teraz ten najsprávnejší čas povedať, že
krabičku na dobrovoľné príspevky máme tuto pri vchode. Máme ešte nejakú otázku poslednú, naozaj poslednú na týchto inšpiratívnych Humenčanoch v tomto roku. Ak nie, tak ja veľmi pekne ďakujem, že ste prišli.